Nebeský Oče, ja ti ďakujem, že ťa chválim aj dneska. Prosím ťa, aby si nás aj dneska požehnal, aby si nám dal milosť, Pane, aby mohli dojsť do cieľa ako víťazi, ako tí, ktorí boli tu na tomto svete, na tvoju slávu, ktorí boli svetlom a solou, ktorí boli, Pane, na úžitok pre druhých, na život im boli. Ja ťa prosím, aby sa aj dneska naše srdca dotkol, aby si ťa stále pamätalo, aby ťa obdivovalo naše srdce, naša duša, aby naša duša ťa milovala, chválila ťa. Prosím ťa, Oče, buď na milostivý. Ďakujem, že aj teraz vypostupuješ na scény aj činenie, že si ty ten, ktorý dokonávaš, Pane. A tak ťa prosím, aby si zobral do našej slabosti, aby sa bol silný, aby sa oslávil vo všetkom našom živote. Mene Pána Ježiša Krista. Amen. Môžeme si otvoriť list Pavla Židom, 6. kapitolu. Ja vám budem čítať od toho 1. verša až po ten 8. Preto zanechajúc počiatky učenia o Kristu, nezme sa k dokonalosti a nekladme zase základu pokánia z mŕtvych skutkov a viery na Boha. Učenia o umývaniach, o skladaní rúk, o mŕtvych staní mŕtvych a o večnom súde. A urobíme aj to, keď len dovolí Boh. Lebo je nemožné tých, ktorí už raz boli osvietení a ochutnali nebeského daru a stali sa účastnými Svätého Ducha a ochutnali dobré slovo Božie a rôzne moci budúceho veku, keby odpadli, zase obnoviť ku pokániu, ktorí seba znova križujú Syna Božieho, ktorí sebe znova križujú Syna Božieho a vystavujú ho potupne na odiel. Lebo zem, ktorá pije dáž, ktorý často prichádza na ňu a plodí rastlinu, hodnú tým, pre ktorých sa aj obráva, berie podiel na požehnaní od Boha. Ale tá, ktorá rodí trnie a podľač, je nesúca a je blízka zlorečenstva, ktorej koniec je, aby bola spálená. Amen. Dneska som sa chcel podeliť takto toto slovo, čo mi tak stále tak je v mojej hlave, v mojom srdci. To je to, že vždy, keď sa aj začína modliť, tak vždy to je za veriaci, vždy to je za bratov vlastne a za sestry. A zistil som to, Boh mi to tak vlastne ukázal, že to akoby nebolo moja taká túžba, tí veriaci, že prečo sa vlastne tak častejšie modlím, a ešte vlastne jeho túžba. Že on vlastne toto vlastne, aby sa modlil nie len že za seba, ale za tých svojich bratov, za apoštolov, za ne, aby vlastne bola, aj boli zachovaní od zlého napríklad, alebo teda aby to slovo oni zachovali, aby bolo v nich to slovo. A Pán Ježiš aj tam, tú veľkňazskú modlitbu, že aj tam sa modlí, ale ja verím, že sa častejšie vlastne modlí za tých učeníkov. Aby neodpadli, aby vydržali ten tlak, aby sa vlastne jeho držali, aby prišiel taký čas, v ktorom oni budú na svedectvo, že proste Ježiš je takýto, že on takto sa správa, takto sa chová. A nejako ináč. Pretože apoštolia, to je základ, to je niečo, bez čoho sa my ako veriaci nemôžeme akoby pohnúť. My žijeme len skrze to, čo oni napísali, ako znali oni Pána Ježiša Krista, ako sa oni učili, ako oni prijali to myslenie, aký mali oni úmysel vlastne. Úmysel toho, že nastavenie Pána Ježiša Krista. Ako oni začali vlastne rozmýšľať. Vidíme, že Peter, že ako rozmýšľal, vidíme, ako Ján rozmýšľal, Matúš ako rozmýšľal. A všetko, čo oni mali v srdci, ako oni zmýšľali, rozmýšľali, tak vlastne oni to napísali. Nám, vlastne veriacím, a oni uverili to meno Pána Ježiša Krista. A my ho z vierou vlastne prijali a začali žiť podľa Ježiša Krista. Robiť bolo čo podľa neho. A sme zmenili to naše myslenie, nie tak, že meníme, ale pritom robíme stále nejaké skutky, ktoré sa Bohu nelúbia, že nie sme osvedčení, nie sme, tá naša viera nie je dokázaná, ale že proste sme uverili, činíme to pokánie a že naše skutky sú zjavné. Bo naše skutky sú zjavné všetkým ľuďom, že proste, že my sme naozaj Božími deťmi, naozaj patríme Bohu, naozaj máme toho Jeho Svätého Ducha. My naozaj, v nás sa udiala zmena v tej našej hlave, že tam je zmena, že tam bol obrat nejaký, že sme sa obrátili vlastne zo smrti do života, od tmy do svetla sme sa obrátili. A že to bola milosť Božia, čo nás to obrátilo. A to všetko robí s nami vlastne tá moc Božia. Moc Božia, alebo slovo Božie, to je moc nebeského Otca. On, aj Pán Ježiš povedal slovo a stalo sa vlastne. A ja som tak spoznal vlastne Božie slovo, preto
ho rád ostriam, preto som v tom slove, pretože som zistil, že to slovo má obrovskú moc pre mňa, neviem ako pre iných veriacich, ale pre mňa má obrovskú moc takú, že veľmi sa bojím, aby som že zrešil. To ničo iného sa nebojím, ale bojím sa jediného, čo sa tak najviac akoby ústil, dal sa to pozor, aby som nehrešil, pretože viem, že slovo Božie nie má moc len to, že áno, dáva ti život, ale slovo Božie má aj tú moc, že ono ti dovolí, áno, hrešiť, ale tu slovo má Božie tú moc, že ono ťa bude udržovať až do toho ohnivého jazera. Alebo teda udrží ťa v tom takom stave, že proste ty budeš robiť stále zle, ale vlastne tie tvoje kroky, tá tvoja myseľ, to tvoje chovanie vlastne bude smerovať do ohnivého jazera, alebo teda na miesto, kde je plášť škripanie zubami. To slovo má takú moc, pretože ono je spravodlivé. Ono ti tebe ukazuje aj život, zároveň ako budeš mať život, čo máš robiť, a zároveň ti ukáže aj to, že keď to nebudeš robiť to pokánie, že vlastne žalebíš na smrť. Pretože to už je mysel tela, to už je myslenie, nie je podľa ducha, nie je podľa Ježiša Krista. Ježiš prišiel na to, ako svetlo do tmy, aby ukázal pravdu svetu. Že toto je pravda, čo ja učím, čo ja vám hovorím, ako ja žijem, čo ja robím, tak toto je pravda. A ostatné vlastne, čo vo svete bolo a doteraz čo je, tak to pravda nie je. Pretože pravda nerobí to, že človeka ničí. Že človeka dáva to, že ho toto proste ničí, ho to trápi. Pravda je to, že keď ten človek žije z pravdy, keď on ožije, on má pravdu, prijal pravdu a on žije z tej pravdy. To je správa, to niečo, čo je správa, čo je dobré. A preto Ježiš prišiel, ja som tak prijal, ako pravda do sveta. Pretože na svete nebola pravda. Aspoň ja tomu tak viem, pretože mnohí tí, ktorí si mysleli, že áno, toto je správne, tak to robíme, my sme spravodliví, tak oni boli nespravdy. Pán Ježiš mi to veľaké hovorí, že im treba zvonka zrobiť spravodlivými, ale že vnútri v tom srdci, viete, tak tam nie je poslušné to ich srdce. Tam je to srdce také zatrnuté, také neposlušné. Zvonku síce sa zdali byť nejaký, ale zvnútra tam bolo nie správne, nie dobre nastavené bolo ich srdce. A preto pán Ježiš veľká kara, že pokrytci, že sa podobáte hrobom obilným vápnom, ktoré sa zvonka zdajú, že sú krásne, ale zvnútra sú plné kosti a smrti a kadečo ide. Preto vám to vlastne chcem vlastne dneska hovoriť, pretože mne to tak vlastne tak prichádza, že človek aspoň teda veriaci, že mu stačí len tak akoby na vonok, že nejako aby vyzeral, že len ten vonok, aby nejako vyzeral, že keď príde do cirkvi, tam síce hodinu, dve sa udrží na úzde, že tam je akoby taký poslušný, ale možno ani cirkvi sa nespráva dobre a potom ani doma, alebo teda tam, kde ide, tak tam nie je takým svetom, takou sohou, alebo teda nie je tam, ktorý je, že proste, že tam je na slávu Božiu, že tam robí všetko preto, aby tam bol oslavený Boh. A nebojuje, neusiluje sa o toto. Nemá to srdce tak naladené, že môj život už nie je môj, ja som prijal život Krista, som prijal jeho ducha a ja žijem skrze ducha, ja musím takto ísť a nemôžem ísť vlastne ako ja chcem. Tam napísané, tam hore, v 4. verši, lebo je nemožné tých, ktorí už raz boli osvietení a ochutnali nebeského daru a stali sa účastnými Svätého Ducha a ochutnali dobré slovo Božie a rôzne moci budúceho veku, keby odpadli zase obnoviť ku pokániu, ktorí sebe znova križujú Syna Božieho a vystavujú ho potupne na odiv. A vlastne toto, vidíte, mi sa to veľa, keď sem príjem do týchto listov a keď tam toto čítame o tomto, čo aj teraz som vám prečítal z tohoto, tak mi sa to veľmi tak dotkne, že hneď vidím to, že Pane, ako som ťa ja potopoval, ako som ti ja robil hanbu, ako som bol ja tmou a pritom som bol už veriaci. Aké skutky som ja robil, že to neboli skutky také, že na prvú slávu, skutky svetla, viete, ale to boli skutky temnoty. To boli skutky, ktoré som síce ja urobil nejaké, ale to bolo na jeho, proste na to, aby oni videli, že proste veriaci, a kde je ten Boh, a takýto je ten Boh. A proste robili si ako keby nejakú strandu, alebo nejaké posmešky, proste proti Bohu. A to len preto, lebo ja som ako veriaci, vlastne som povedal, vyznal som to vyznanie, že som nejaký veriaci, že patrím Bohu, ale robím nejaké skutky, ktoré sú proti vlastne Bohu. A potom nielen ty máš hanbu, ale aj nebeský Otec, pretože oni sa pozrú na teba, ako na to, ktorý máš byť príklad a vzor. Veriaci, alebo teda kresťan, má byť príkladom vzor pre všetkých ľudí. Viete, lebo s ním má byť milosť,
s ním má byť moc Božia spasiteľná. A preto má byť svetlo, má byť sol, má byť vzorom pre všetkých doma, v cirkvi, ale aj vonku. Všetko má byť preto, aby bol vzorom, bol svetlo, aby bol teda dokázaný zjavný, že proste Boh je s ním a on je s Bohom. To musí byť to, tá jednota musí byť vlastne taká, aby bola všetkým zjavná. Pretože keď toto človek robí, že on si ten, možno sa priznáva k tomu, že on je veriaci, že on je kresťan, ale potupuje si na človek syna Božieho sebe, to znamená, že on vie, Ježiš toto hovorí, ale on robí podľa seba voľačo. Možno mu začnú nadávať, možno mu začnú voľačo hovoriť, aj mu sa to nebude páčiť, a on namiesto toho, aby sa zaprel, aby urobil niečo, čo Ježiš mu naučil, tak on urobí podľa seba, to znamená, či aj on nadávať, aj on preklínať, aj on, ako oni povedali nadávku, aj on povie tú nadávku. Viete, a veľakrát, ja vám to preto hovorím, pretože veľakrát som bol takýmto situáciám svedkom, som to videl na vlastné oči. A som si myslel, ten brat alebo tá sestra, viete, že oslávi Pán Ježiš, že nemusím byť sám, že mám tam bratov, mám tam sestry, ktorí idú tak, ako ja idem. Ale keď som videl to, pre mňa to bol taký cirkus, alebo proste také nejaké divadelné predstavenie, viete, že tam tí cirkustanti bola, čo ukazujú, a teraz tí ľudia, oni sa stavujú tými, ktorí, ako aj oni, ako tí cirkusanti, alebo ako v tom divadle, že tí divadelníci, alebo tí, ktorí tam bola, čo predstavujú, a potom nejak tí ľudia, ktorí to je ukázali, aj oni vlastne podobne tak robili. Neviem to ináč povedať, alebo vysvetliť. Viete, ale nešlo mi, som, aj keď sa modlil doma, tak fú, len za toto, Pane, zmiluj sa nad tými bratmi, sestrami, urobila čo. Aj mne si pomohol, aj ja verím, že aj im pomáha, však keď to so mnou dokážeš, takýmto, aký som ja, takýmto mojim, akým som mal srdce, takéto, aj si tak uvedomujem, prečo by si nepomohol aj im? A ja vidím, ako Boh chce pomôcť a ukazujem všelijako, či múdrosťou, či tak, ukazujem, takto choďte. A oni nie a nie, a vždycky urobia podľa seba. A nie, že by to bolo pre nich, že len na zle, ale aj pre tých, ktorí nechcú, aby zahynuli, aj pre nich to je veľmi zle, lebo ich to trápi. Pretože oni im ukazujú, alebo tí veriaci im ukazujú život, ukazujú im takto poďte a budete toto mať, takto bude výsledok, bude to víťazstvo. A príde toto do vášho života, sláva Božia, bude tam tá láska vo vás, ona tam bude dokonalá, ona tam bude žiť vo vás tá Božia láska. Tá láska, ona bude mať vo vás príbytok. Vy budete vnímať, budete vedieť, že s vami je ten Boh, ten nebeský Otec. Vy to budete vedieť, že ho opísať budete vedieť. Budete vedieť o ňom povedať. Budete ho vedieť vysvetliť nejaké veci, že čo sa mu ľúbi, čo sa mu nelúbi. Budete vedieť sa správne rozhodovať. Budete vedieť, preto takto, súdiť. Správne budete vedieť rozsúdiť nejakú vec. Že keď sa veľa čo bude diať, budete vedieť, že toto je správne, toto je nesprávne. Pretože tá láska, ona bude všetko robiť za vás. Ona vám dá rozum vlastne vo všetkom. A viete, keď som videl nejakú tú situáciu, kedy boli tam ľudia, ktorí nadávali tým kresťanom, veriacim, a viete, som bol tak skoro medzi nimi, len som tak bol pozadu, asi si ma nevšimli. Viete, ja som počul zozadu, no tam, kde som bol, tak začo pozujem, počujem nadávky, viete, a teraz nie len tú jednu stranu tých neveriacich, ale aj tých veriacich. A teraz, čo to má byť? Kde tam bolo svetlo? Teraz z jednej strany išla tma a tá tma nie, aby prehrala nad tým svetlom. Ona tam sa ukazovala, že ona je veľká, že kde je svetlo. Víte, tak sa povyšovala. Ja som tak vnímal v tom čase, viete, že sa tak povyšovala nad svetlo, že kde je svetlo. Viete? A potom ešte keď som povedal, že upokoj sa, pokojte. Viete, ešte ja som bol zlý v ich očiach, že ja som vlastne nejaký. Viete, že som taký, takže sa nemám vlastne to starať. A to neviem prečo, viete, keď som im povedal, že pokoj, tak oni to nechceli prieť, ale napad sa ešte viacej zbúrili. Ale to vlastne boli veriaci. Ja vám to vlastne preto hovorím, aby sa dali tak vlastne oklamať, alebo tak nehať tak vychladnúť vlastne od druhých, vlastne tých, ktorí hovoria síce, že veria, ale vlastne neveria. Pretože ja som tak cítil, ja som tak vnímal doslova na sebe, keď som to počal, tu sa vlastne modlil, že ako keby som ochladzoval, že už som vnímal také nervy, viete, také, že prečo tak to urobil, prečo nezápasil, prečo tam nebojil, prečo tam neukazovali Pána Ježiša Krista, prečo keď ja som bol tiež v takých situáciách a musel som, nemal som na výber, že teraz môžem urobiť podľa seba, prečo keď som ja tak pracoval, prečo aj oni vlastne nejako nepracovali, viete, a potom mi Pán tak priniesť taký pokoj, viete, že on je moja odmena, že sa nemám na nikoho pozerať,
vlastne, že len on, vlastne, že len na ňom, že on je môj poklad, on je môj život. Na ňom má nikto iný tak viacej zaujímať, alebo o niečím iným sa vám tak veľmi zaoberať, alebo trápiť sa na niečím, ako je on. Viete, že nad ním sa mám zaoberať, nad ním sa mám rozmýšľať, ako, čo, alebo viete, že proste nad ním mám to moje srdce vlastne upriamo na ňom vlastne sústredené. Ale nie o takéto veci. Toto mám prinášať, keď mňa to bolo, keď ma to zasiahne, mám to prinášať, ale mám byť slobodný od tohto. Pretože takáto láska, ktorá je taká zranená, tak tá není od neho. Viete, láska, ktorú tebe a mne dá Boh, ona je, ako by som to ináč povedal, aby sa porozumeli, ona je taká, že ona sa nedá ničím a nikým oklamať, alebo zničiť, alebo zastaviť. Podobne ako Pán Ježiš. Učeníkov miloval, ale nedal sa nimi zastaviť. Máme tam príklad na Petrovi, alebo aj na Janovi, alebo na všetky tých učeníkov, ktoré opustili, jeho to nezastavili ho predtým, aby išiel vlastne na ten kríž. A takisto aj ty máš nejaký cieľ, ty máš cieľ, aby si bol posvetenejší, aby si bol vo väčšej takej svetosti. A keď ti bola to takto pokazí s tým, že ako sa ho správa, ako sa chová, že možné situácie pro toho života, teba to nemôže aby ochladiť, alebo aby si ty vychladol. Ty máš napak, keď to vidíš, tak ty musíš vedieť jedno, že to len preto, aby si bol pripravený na to, aby si bol stále také isté láske, aby si ďakoval Bohu za to, že teba zachoval o to, aby si to ty nebol tak, ako ty ostatní. Ja to tak myslím, že keď si ty verný, keď ty ostávaš pri Bohu, to je milosť Božia. Keď iní si nevážili tú milosť, ty si zostával v tom slove a keď ty si stále verný, to je milosť Božia, ktorá sa zachovala vlastne verného. A preto ja vám ďakujem Bohu, že to nie len, že ako u nás, ale čo som si pýtal takým jedným bratom, vidíte, tak aj oni vlastne mali také problémy, vlastne cirkvi, že viete, mi tam dali také balíčky, dávali tým, ktorí prichádzali do cirkvi, tak im dávali také tašky, viete, všetko nejaké také, neviem, čo tam všetko bolo. A furt, keď vládo prišiel, tak im dávali takéto, akoby také pochúťky nejaké, ja neviem, čo to tam vlastne bolo. Ale potom stal taký čas, že tí, ktorí tam chodili, tak potom vlastne prestali vlastne chodiť. Prestali chodiť, pretože tí, ktorí vlastne dávali, tak im prestali dávať. Už neviem, prečo prestali dávať, ale jednoducho to prestalo a potom prestali oni vlastne chodiť. A potom vlastne ma tak, akoby tam mi vlastne prišlo, že ten brat vlastne on nebol s tým akoby zaviazaný s tými všetkými. On ešte tak hovoril, to bol Rom, taký kazateľ, a tak ešte tam vlastne išiel vlastne tam, kde vlastne mali také zhromaždenie a tam bol vlastne sám a tak sedel a začal tam vlastne plakať a modliť sa vlastne, že za tých ostatných, ale zároveň on neprestal kázať. Viete, nemal komu kázať, ale kázal vlastne evanjelium. A to sa ma tak dotklo, viete, keď som toto videl, že ako to tam urobil, ten muž vlastne, on mal ako možno 30-40 rokov, niekoľko mohol mať, ale keď som videl to, že ako tam chodilo okolo 80-100 ľudí, a nemal tam ani jedného, viete, iba on tam sám bol, ani tí chvály, čo tam mali chvály toho, no, pána, keď tam púr chodili, s nimi sa neviem, čo stalo, hovoril proste, že všetci opustili, viete, a on tam taký schod bol na to, čo tam kážu, viete, tak tam taký schod bol, a on tam si sadol, viete, a tam najprv plakal, len plakal, nemodlil sa, len plakal, a potom zrovna vlastne vybil a vlastne začal kázať. Viete, mi sa to tak dotklo, pretože ja som tam ľudí nevidel, ale tak som začal vnímať, že koľko anielov vlastne tam vlastne muselo byť, keď vlastne on vlastne tam kázal. Že ten duchovný svet, myslím, to všetko, čo bolo sveté, aj nebeský otec, teda ako prvý, že tam, on tam musel byť a musel obdivať túto vieru alebo to srdce vlastne toho človeka. Keď on, niečo sa to tak ja dokázal, viete, keď viem, že tam chodia pravidelne nejakí ľudia, viete, a teraz tých 80 ľudí alebo 100 nepríde, pretože prestali tam dávať tie, neviem, čo to bolo. A preto vlastne dávať, tak tam vlastne neprišli a on tam vlastne na to zaplakal a potom vlastne začal tam kázať. Ale on nekázal nikomu, viete, tam nebolo žiadne telo, žiadny človek, on kázal len tak, že proste vyťal Bibliu a vlastne začal kázať, viete. A veľmi sa ma to vlastne dotklo, pretože si uvedom, že ten brat, že ako musí mať vieru Pána Ježiša Krista, že ako ho miloval, keď ho nezastavilo, nič ho nezastavilo teda toho brata. Že ani to, že ty, keď vlastne zastavil, keď on vlastne nedával už tie
tie balíčky, alebo čo to bolo, a keď neprišli, tak vlastne o to nestalo predtým, aby kázali o nimi. Ja som to len preto spomenul, pretože vlastne pri tú ukrytovanom tej viery, že keď má človek vlastne vieru v Pána, že keď sa vieru po jeho slovo, tak jeho nič nezastaví. Nezastaví ani ostatní, keď oni sa budú nejako, keď budú oni vychladzovať, keď oni budú cúvať a nepôjdu tým istým krokom, ako majú ísť s tými ďalšími. Viete, ale toho veriaca alebo toho kresťana to nemá zastaviť za tým, v tom behu za Bohom ísť, vlastne aby ho nasledoval. On má byť naopak, on má byť ďalší, že Boh ho zachoval to, že on mohol ustúpiť, alebo mohol vychladnúť, mohol, ako to povedať, mohol proste nebyť v takej kondícii, ale Boh ho zachoval to, on mu dáva vlastne tú sílu, každému dáva novú sílu, preto lebo on ten človek je v slove, vyznáva to slovo každý deň, modlí sa to slovo, robí to, čo sa Bohu ľúbi, čo Boh hovorí, že toto robte a budete žiť. Viete, a to je to slovo, že keď si o tým vrývaš do svojho srdca a vyznávaš, ja to tak robím, že ho recitujem pred Bohom Otcom, pretože si uvedomujem, že mu ukazujem syna, ukazujem mu to, že ja som jeho synom, ukazujem mu to, že aha, akého som ja srdca, akého som ja ducha. Viete, a otec keď vidí, že to aha, toto je moje, toto nie je zo zeme, alebo čo to je z mojho kráľovstva, to je zo mňa. Viete, tam on sa hneď vlastne k tomu prizná, dotkne sa toho, on veľakrát tu hovorí, že on prichádza ako blesk. On sa ťa tak dotkne, že ty vôbec rozumieť nebudeš, ale budeš vedieť jedno, čo musíš byť verný. Musíš sa držať pri ňu, musíš byť v tom slove a musíš dokola to opakovať, kým tu budeš žiť. Zároveň sa budeš pripravovať na to, aby ako najviac to ide, aby si bol taký svetejší, viacej tej spravodlivosti, aby si bol. Toho ducha dňaž, aby on robil vlastne cez teba. Aby on, čo on povie, tak aby sa to naplnilo vlastne cez teba. Lebo veľaké, keď Duch Svätý čo hovorí, to slovo, tak kresťania to počujú, ale nechce to naplniť. Viete to slovo. Napríklad tam, keď že počul, že bol plné starým, že miluje byli svojich nepriateľov, viete. A nenavie, tak to je napríklad to Matúšovi. Počul, že bol povedané starým, nezabiješ. A kto by zadu bude vinný alebo vydaný moci súdu. Ale ja vám hovorím, že každý, kto sa hnevá na svojho brata bez príčiny, bude vinný alebo vydaný moci súdu. Viete, tak už tu na Pán Ježiš hovorí, že počujte bol povedať starý, nezabiješ, a keď by zabil, bude vinný alebo vydaný moci súdu. Ale Pán Ježiš hovorí, že každý, kto sa hnevá na svojho brata bez príčiny, bude vinný a bude vlastne vydaný moci súdu. Takže aj tu na Pán Ježiš čo ukazuje s tým, že keď sa veriaci hnevá, keď má zlú mysel, keď má nejaký úmysel, nie je s Pánom, tak to poviem, a keď toto vlastne má, tak bude vinný alebo vydaný moci súdu. To znamená, že on to, čo si nasial, tak vlastne to si bude žať. Alebo to, čo aký má úmysel, tak ten úmysel mu dá tú odmenu. Pretože úmysly človeka, viete, nie sú len dobré, ale sú aj zlé úmysly. Tie dobré úmysly, ten úmysel dobrý je taký, čo ti Duch dá. Duch Svätý, ktorý ti dáva on úmysel, pretože on má úmysel ťa zachrániť. Ale úmysel z tela, ale úmysel, čo ťa naučil svet, tvoje telo, alebo iné telo, rodičia alebo kto, tak to není, že úmysel, že život, ale to je úmysel to má vlastne taký, vlastne, že tam vlastne kľúčom dôsledku, alebo koniec toho, alebo ten výsledok bude smrť, pretože to je telesné niečo. A telesné nemôže zdediť kráľovstvo Božie. Telesné veci nemôžu ísť do večnosti. Tam musí ísť vlastne duch, alebo niečo, to musí ísť duchom. Preto mám aj napísať v Biblii, už si teraz dobre pamätám, že toto smrteľne si musí obliecť nesmrteľné. Viete, ale proste iné telo si vlastne máme obliecť. Inakšiu slávu vlastne. Pretože zemská sláva je nejaká a nebeská sláva je tiež voláka vlastne. A teraz ty musíš túto slávu vyzliecť a musí sa obliecť do tej novej slávy, do tej svetej, nebeskej slávy sa musíš obliecť. A tu sa tak obliekáš, že si dávaš to myslenie vlastne do seba. To myslenie, ktoré ťa učí Boh cez apoštolov, cez Ježiša Krista. Tak to je to myslenie, to je ten oddiel, že ty sa zaodievaš do nebeskej slávy. To je to, že už ty viacej si duchom a menej si telom. Neviem teraz, či ma rozumiete. Ale menej a menej to slovo na teba bude tlačiť do slova, aby si menej robil žiadosti tela, menej aby si robil podľa tela, aby si vlastne žil podľa tela a viac, aby si žil podľa ducha, podľa slova, aby si vlastne žil.
toto bude robiť ten Duch Svätý, keď si prijal, keď si uveril Pána Ježiša Krista. So mnou to tak vlastne bolo, že keď som ja uveril, viete, tam Duch Svätý furt tlačil, ja som nevedel síce, ako to mám urobiť, čo mám robiť, ale furt tlačil na to, že čítaj Božie slovo, čítaj Božie slovo. Ja som síce nevedel, ja som nemal to také jasné ešte, že a prečo furt mám čítať, ale ja som mal takú túžbu len v sebe, keď to bola tá milosť Božia, že ma zachránil a zachránil teda, že ja čítaj vlastne to slovo. A som si neuvedomoval to, prečo som mal čítať, ja som mal stále len túžbu vlastne len čítať. Nerozumel som síce tomu, ale som čítal. Potom prišiel čas, že aj som hrešil teda, aj niekedy sa mi stalo, že som aj zvíťazil, ďaká Bohu, ale potom keď som, čo som hrešil, čo som padol, tam mi to vadilo. Tomu vnútru, tomu môjmu srdcu to vadilo, že som zrešil, že som padol, že som urobil proti slovu, pretože slova som mal v sebe a to, čo som urobil, išlo proti tomu slovu, čo som mal ja v hlave, čo som mal v srdci. Išlo to proti tomu slovu. A mne to v srdci tak, ako to povedať, tak hučalo, že ako by tam bola chyba nejaká. Ako to ešte, čomu to prirovná dieťa, ako sa vám pokazí práčka, že najprv ešte, že keď sa pokazila práčka tak dávnejšie, tak najprv ešte tak hučala, viete, chvíľku, ako bolo počuť, že aha, už odchádza a po toho sme vedeli, že aha, už sa pokazila. Viete, a takisto aj človek to musí mať tak, že on musí vedieť, aha, teraz toto vlastne prichádza to, že som sa nemal pokaziť, alebo teda toto je pokazené teraz, keď som ja urobil nejaký hriech. A teraz tam musí prísť slovo, aby to tam všetko urobilo, aby to napravilo, aby tam prišlo opravenie, aby tam prišla záchrana, aby tam prišla také Božie, pretože Božie ťa môže opraviť, to slovo. A keď som to ja tak vlastne mal, že som vnímal takú svoju vinu, že som urobil niečo zlé, tak stále mi ukazoval Bože, viacej buď s mojom slovom, viacej tam si tam vrývaj tie moje slovo. A ukazoval mi, hneď furt mi tam ukazoval, doteraz tak robí, že mi ukazuje vždy na ten prvý krát, keď ma tak zachránil od tej temnoty, od tej smrti. Viete? A furt mi ukazuje, že aha, to tam, tam a stále som ťa tu zachraňoval. Viete? A tak si to uvedomujem, že ten slovo má takúto moc obrovskú. Ono ťa zachránilo, nie preto, aby si mal len na svete nejaký život, ale ono ťa zachránilo preto, aby si ty žil nejaký život na svete a potom s ním tam, v tom kráľovstve Božom na veky. Ono ťa na to vlastne pripravuje. Ale kým si ešte tu, pardon, tak ono ťa chce akoby použiť to slovo na to, ten Duch Svätý použiť na to, aby aj tí ostatní uverili Pána Ježiša Krista. Aby aj tí ostatní, aby mali život, aby nešli vlastne do zatratenia, ale do života, aby vlastne išli. Aby uverili tú milosť, ktorú im dáva Boh cez svoje slovo. Aby uverili tú, to slovo, že to slovo, že ono má takúto moc oddeliť ich od hriechu. Oddeliť ono, tu slovo má moc ich oddeliť od všetkého toho, čo ich ničí, čo ich dáva dole. Príslovia tam je napísané, že v 12. kapitole, v tom príslovia, v 105. verši, že starosť srdci človeka tlačí ho dolu, ale dobré slovo ho obveselí, robí ho šťastným dobré slovo. A dobré slovo, neviem, či ste vypočuli nejaké dobré slovo niekedy, pre človeka môže byť hoci čo dobré, viete, ale neprinesie mu to život, neprinesie mu to múdrosť. Rozum to neprinesie taký, že má proste, že je nad všetkým, že všetko je pod nohami toho, ktorému ty patríš. Ale to slovo, ktoré Ježiš hovorí, tak ono ti ukazuje, že ty máš takúto moc, že ty patríš jemu a že on je nad všetkým, keď ty neho veríš, že on sa o to všetko stará. Ale keď ty nepríjmaš jeho slovo, neveríš tomu slovo, že to je dobré vlastne pre teba, že to ťa zachráni, tak ťa budú tie starosti, aj všetko svet, aj ľudia ťa budú tlačiť dolu. Lebo starosti, to nemusia byť len starosti, že nejaké myšlienky, to môžu byť ľudia. To ľudia ti budú voľa čo hovoriť. To svet bude na teba nejako tlačiť. Choroba bude na teba voľa tlačiť. To môže byť proste všetko to, čo ťa tlačí do zle, alebo dolu. Proste dolu ideš. Ale Ježiš, on ťa nikdy bude tlačiť dolu, on ťa bude dvíhať. Z dola a hore ťa bude dvíhať. Taký to je Ježiš, takto som to ja spoznal. Ja ako som to pán robil. Viete, ale teda robí. Že on ma nedáva dole, ale hore ma dvíha. A keď voľa čo vidí, že voľa, kde som ešte nie je dokonalý, tak tam mi to hneď ukáže. A ja už to vidím, hovorím, a pane, tam sa dovolí to ešte takto urobiť. Lepšie. A preto aj vždycky moje modlitby, keď sú, tak ja sa modlím, že to pane viac. Áno, urobil som možno podľa tvojho slova, ale dala som to ešte viac, lepšie urobiť.
Lebo keby som povedal, áno, pane, urobil som to takto, aha, už to stačí, tak viete, potom ako by to, kde je príprava, kde je úsilie, kde je túžba potom, aby som žil posvetený a spravodlivejší život. Ježiš, on bol spravodlivý, on bol svätý. A teraz, keď sa chceš podobať na neho, keď si má večný život, tak čo bude tvoja istota, keď toto nebudeš robiť? Tá tvoja istota je to, že budeš žiť nejaký život. Budeš poslúchať Boha, poslúchať Jeho slovo. A to máš istotu, ten duch, to je duch poslušný, a to znamená, že to je tá istota, že ty máš istotu toho, že ty máš večný život. Že ty nezomrieš, tvoja duša bude žiť na veky. A to je najlepšie, tá tvoja duša to bude vedieť. Tú tvoju dušu tam, proste ten duch bude niesť tú tvoju dušu. Alebo bude mať moci ten duch tú tvoju dušu. Neviem to ináč povedať. Ale proste to slovo Božie, keď si ho tam vrieš do tej duše, do toho srdca, myslenia, proste tam je to slovo, tá ono ťa bude niesť po tejto zemi. Nie ako ty chceš, ale práve opak, ako to ty chceš, tak to slovo urobí opak, že proste ako to slovo vlastne chce. Ako to slovo je napísané, tak ťa bude viesť Duch Svätý. Toto mám preto vlastne hovorím, bo aj tam mám napísané tom, keď sme to čítali, tom liste Židom, to mám napísané, že v tej 6. kapitole, tej 7. verša, lebo zem, ktorá bije dáž, ktorý často prichádza na ňu a plodí rastlinu, hodnú tým, pre ktorých sa aj obrába, berie podiel na požehnaní od Boha. Ale tá, ktorá rodí trvenie a bodáč, je nesúca a je blízka zvoľčenstva, ktorej koniec je, aby bola spálená. To je ako keby také podobenstvo tomu, že tá dobrá zem, a teda tá, ktorá rodí trvenie a bodáč, tá zem, ktorá to na to príjma slovo a donáša úrodu, ide z nej úroda. Tá z tej zemi volá, čo ide. Proste tá zem je zdravá, je požehnaná. A je požehnaná nie len pre ňu, pre tú zem, že ona je nejakej slave, nejakej kráse, tá zem, viete, ale aj pre iných. Aj iní z nej môžu brať, iní z nej môžu príjmať, iní môžu z nej zjesť. Nie len to, čo vidia, viete, ale to, čo oni príjmu, viete, tu. Viete, lebo nie je to, keď som tam mal povedať, nie je to, niekto ich posledný, nie je to im dá život, to, čo oni vidia, ale keď to oni zoberú, viete, a oni to prehodnú, do nich to ide, vchádza to do nich. A toto im dá život. Nie z toho, čo uvidia, že tam vočo mi vyrástlo a teraz ze seba to pozerám, lebo to ti nedá život. Ale keď ty to k tomu ideš, pretože to prinášlo úrodu, a ty k tomu ideš, zoberie si to a zješ to. A vtedy to priniesie vlastne život a sil. Takisto aj Božím slovom. Že tedy to priniesie tebe silu, život a vlastne ti dáva zmeny, alebo zmeny ti to prináša to slovo, keď ty to vlastne čítaš a prijímaš, vnímaš to slovo. Pretože čítať znamená vnímať, alebo že to ty prijímaš to slovo Božie. To znamená, aspoň ja som, viete, mi to tak pán ukázal, že to čítanie to nie je len tak, že to prebehnem a nič z toho som nemal, viete, žiaden úžitok. Ale to, keď som čítal, alebo čítaš, ty a ja, ty to aj vnímaš to slovo. Ty začínaš nad tým rozmýšľať, nad tým Pavlom, alebo aj nad tými ostatnými. A začínaš vnímať tú moc, alebo to srdce. Ty vidíš to srdce, aké srdce mal Pavol, alebo aké srdce mal Peter, Ján, Matúš a tí ostatní. To, čo mali napísať, čo je písané, čo oni písali, tak to je všetko z ich srdca. A ty vidíš ich srdce, začínaš vnímať vlastne to. Si taký vnímavejší, pretože to tvoje srdce také vnímame, keď sa ty sústredíš na to vlastne na to slovo. A začneš sa modliť za to. A ja vám to preto viem, pretože ja to tak mám, keď som čítal aj Pavlové listy, tak si uvedomil, že to malo také náročné. Že aká láska musela byť mnohá v ňom, v jeho srdci, keď ho dokázal pod takými tlakmi, ktorými bol on, že viete, že mal skúsenosť, že ho tam kameňol, že proste chceli ho zabiť. A všetké strachy, či telesné, či duchovné, viete. A teraz, aké láske on musel byť, keď on dokonal, alebo keď vykonal tú vôľu Božiu. Viete, ja to sám vidím na sebe, že to sa nedá ani len troška opísať toho, čo mal Pavol, a vidím na sebe, že to len troška je opäť tomu, čo mal vlastne Pavol, a už vidíme sebe, kto je ťažké. A teraz, čo mal on povedať, viete, v tej dobe a vlastne v tom čase, viete, keď to nebolo tak, kto je teraz, viete, a keď on, čo mal vlastne on povedať na to, ale on bol tej láske, on bol poslušný, on mal tú lásku. Preto vydáva svedectvo o tej láske v liste Korinťanom, 13. kapitole, že bez lásky som nič. Pretože on by to naozaj bez lásky Božej, viete, ktorá je Kristu Ježišovi, to bez toho slova, bez tej poslušnosti,
posvetenia, tak on by nevedel tak vydržať ten tlak. On by nevedel obstáť, on by nevedel nič z toho urobiť, čo urobil. Veď to láska urobila, že robil divy zázraky. To láska vlastne z neho vychádzala. Minule mi jedna taká blízka osoba volala a ma, takú, niečo sa jej vlastne na krku vlastne urobilo. Viete, nejaká taká hrča. A už to predtým mala takéto veci, viete, tá osoba, ale tak len zavolala, že toto má a začala ma taký strach, keď viete, začala tak plakať a že čo ma teraz robiť, sa už aj modlil ten človek, viete, a že čo majú robiť, viete. A tak som vlastne poprosil ma ten vlastne človek, sa to pomodlil. Ale potom mu to prešlo, viete, a ja som aj vysvetlil mu, že vlastne, že keď sa bude modliť, tak to keď pán zachrý, tak to má urobiť toto s ním. Že má ísť nasledovať Ježiša Krista, pretože Boh dáva milosť, ale milosť Božiu spasu, ktorá má vyučovať človeka, aby sa vzdal z telesnej takých učení, alebo z toho, čo on chce. A má nasledovať pána Ježiša Krista, má ísť za ním, má príjmať jeho spravdu, má príjmať jeho pokor, má príjmať od neho jeho myslenie. A takto som jej nejako hovoril, ako som najlepšie vedel jej vysvetliť tomu človekovi. A tak ona to porozumel ten človek a teda povedal áno, áno, áno. Ale keď potom to prešlo, viete, to tie hrče alebo kadečo takéto, tak potom výsledok bol taký, že nie nasledoval pána Ježiša Krista, ale vyhovoril sa, že nemá čas, viete, a podobne iné. Potom iné veci, keď zase iný ma poprosí a modlí sa za toto, za toto, za toto a teraz máme strach, nemôžeme spávať, máme snikať, jaké, viete. A vysvetloval som aj iným, viete čo, ale tak, keď sa aj pomodlím a teda keď vás pán Ježiš uzdraví, tak ale potom tak toto musí vypôsobiť tá, vlastne tá záchrana, že toto on to by zachránil, alebo teda, že toto vlastne nájdete pokoj. Tak vlastne toto musí pôsobiť toto. Keď to nepôsobí toto, tak môže ešte horšie voči na vás prísť. A takto som tiež niečo takto podobne hovoril im a prešli nejaké dni, prišlo tam také, že prestali tie sny také, prestalo ich to tak strašiť, viete, trápiť, tie veci, ktoré ich trápili. A potom znovu ten výsledok bol taký, nie je správny. A preto, viete, je dobré, keď ty a ja si uvedomíš, akú milosť ty a ja mám. Viete, že ty si verný Boh. V tomto čase a v tejto dobe si práve ty verný vlastný Boh. Čiže taká cennosť. Lebo iný, keď bude chcieť, stačí, keď učiní pokánie. Stačí, keď učiní zmenu, keď bude chcieť zmenu a bude zachránený. Bude vytrhnutý z tej temnoty. Len toto stačí, keď toto urobí. Ako tá žena na krvotok. Stačilo, keď sa jej dotkla, to znamená, ona prijala to s vierou, že keď sa len dotkne toho jeho rucha, bude uzdravený. A aj tí neveriaci, alebo aj všetci tí, ktorí chcú prijať a byť verní, chcú dojsť do cieľa ako víťazi do tej oslávy, stačí, len toto urobia. S vierou príjmu slovo. Nie múdrosti nejaké, alebo neviem čo, ale príjmu to slovo, že Ježiš je naozaj synom Božím, Ježiš je naozaj, on je živá láska, Ježiš. Že on je láska, ktorá, ona má takúto moc, tá láska. Moc ťa zachrániť od hriechov. Moc, aby sa ty už ničoho a nikoho nezlakol. Neba. Aby si bol slobodný. To tá láska má takúto moc. Ja veľké sa tak pýtal pána, keď ten jas tam opretý bol na tej hrudi, viete páni, u pána Ježiša Krista, že a prečo bol vôbec opretý? Ja som sa tak pýtal, tak ako by sám seba, že prečo bol vôbec opretý, viete ten Ján na tú hruď pána Ježiša Krista. A furt som sa tak modlil a pýtal sa tak pána, páne, prečo ten Ján takto, prečo tam bol Peter, prečo tam bol tí ostatní, ktorí boli možno starší, možno silnejší, možno nemaký. A práve tento Ján, on si tam bol opretý o tú tvoju hruď, znamená na srdce, že on tam bol čo, ja tam tak sa to modlil, tak to tak predstavoval, že prečo, aký mal dôvod ten Ján ísť na tú hruď pána Ježiša Krista. A viete, ja keď som išiel na hruď, nie otcovo a ku svojej matke, tak to preto, pretože som túžil po jej blízkosti. Túžil som potom, aby som cítil jej blízkosť, jej takú dobrotu alebo takú lásku, aby som vlastne cítil. A mi to tak prišiel taký pokoj mám v tom, že aj tento Ján, viete, on, aspoň podľa toho, čo som čítal, bol asi najmladší, ten Ján zo všetkých, a on to tak ináč, ako by tak vnímal. Pána Ježiša Krista. Nie, že by iní ho nevnímali, že by ho iní nemilovali, ale tento Ján on to tak chcel, alebo teda to mal tak v srdci, tak ináč. Viete, taký, že on sa nebal a nehábil toho, že on takto sa priblížil vlastne k Ježišovi Kristovi. Že sa nehábil, nemal v tom
nemal to také prekážku, takú prekážku v tom, že ja teraz, čo, že ja milujem Ježiša Krista, že ja proste nejako toto potrebujem, vlastne, že proste ísť k nemu bližšie, viete, tak ho, že ho to nezastavilo tí bratia, alebo čo tí všetci, čo tam boli. Mňa sa ho proste nič, viete, a mi sa to veľmi ľúbi na tom, že a ja tak chcem vlastne byť. Teraz už nemám ako sa opreť od toho hrudi Ježiša Krista, ale tiež môžem mať to srdce, ako bol ja opretý o to srdce na tvoje hrudi, viete, a že ho tam bol opretý, to ja môžem mať jeho myšlienky toho srdca Ježiša Krista. Všetko, čo on učil, z toho srdca, čo vychádzalo, to ja to môžem prijať a tiež môžem sa byť taký opretý o to jeho slovo, môže byť opretý. A to je ešte lepšie ako o telo, viete, pretože to slovo, to ono, je to lepšie v tom, že ako je Pán hovorí, že telo nič neosloží, duch oživuje, viete, a slovo ono oživuje, to je slovo, to je duch, viete, a telo nič neosloží, pretože ja prišiel o to telo, viete, ja prišiel o to, kde bol vlastne opretý, pretože Pán Ježiš sa ukrižovali, potom stal z mŕtvych Pán Ježiš a potom tam ešte sa 40 dní sa ukazoval, ale potom vlastne Pán Ježiš vlastne odišiel k nebeskému Otcovi a posadil sa na pravici moci Božej. Ale ja teda ja o to prišiel, viete, potom musel žiť z viery Božieho slova. A takisto aj ty a ja vlastne musíme žiť z viery z Božieho slova. Musíš prijať ducha z toho slova. Musíš veriť, že to slovo, ono je duch a je život a ty to musíš prijímať a žiť podľa toho. Pretože tie bude na nič, keby si mal vedomosti, múdrosti, keby si činil divý zázraky, prorokoval by si, nejaké veci by si všetko, čo by si mal, všetké dary, takže všetko ti to je na nič, keď nebudeš vlastne poslušný Bohu, nebudeš ho poslúchať, robiť podľa neho, takže všetko ti to bude na nič. Ja som sa veľakrát modlil, Pane, však, keď som dal na YouTube, keď tie začiatky som tak mal, že církvi, alebo tak, proste keď som hľadal niečo o Bohu a tak, a furt mi tam vyjadzujú takí kazatelia, púd som si takého kazateľa, takého, a tam som videl, ako padajú pred ním, viete, ako tam mu tlieskajú, tí všetci, tí takí všetci ľudia mu tam tlieskajú, viete, a ja keď sa modlil za niekoho, tak nič sa nedialo, nikto mi netlieskal, viete, a hovorím, čo to je, Pane, však ja ťa ľúbim, ja ťa milujem, viete, a čo to je, viete. A potom som pýchal, robil som to, modlil som sa, aj keď sa nič nedal, som to vlastne robil, ale potom prišiel také situácie, viete, alebo teda taký čas, lepšie povedať, taký čas prišiel, keď som prišiel už tým, do tých listov, tam, kde vlastne, že ak ma milujete, osviete moje prikázania, viete. A teraz som začal toto vlastne čítať, toto som sa začal tak vrývať do srdca, toho Jána 14. kapitolu, 15. a som sa to tam vrývať. A od toho času, ako som si tie slova vril, viete, do srdca, že ak ma milujete, ostajete moje prikázania, teda, viete, aby sme si vlastne vrývali, tak, a že ak ma milujete. A potom od toho času, ktorým sa už modlil, tak tie modlitby už som zaujímal, bolo čo iné. Viete, začal som akoby tak niečo také modliť. Mal som väčšiu vieru v tej modlitbe. Neviem to ináč opísať. Ale proste som sa cítil taký silnejší, že som vedel, že proste, že takto bude, keď sa takto vlastne modlím. A toto slovo mi to vlastne prinieslo. Preto to hovorím, pretože to slovo mi dalo vieru, že proste je to takto, že človek bude vlastne sa mať dobre, keď sa takto vlastne zaujímavým, pretože ja mám nebeského Otca, ja mám vlastne to slovo v sebe. Ja mám s ním vzťah, ja ho milujem. A prečo keď ja ho milujem, tak prečo by vykonal Otec nebeský toto, alebo toto, alebo toto. Keď toto je na ich záchranu, ich na to, aby o neho spoznali viac vlastne Pána Ježiša. Viete? A potom naozaj sa diali iné veci, ktoré som predtým ani len nevedel, že a to ako funguje. Viete, a to funguje tak jednoducho, že každý miluje Ježiša Krista, ostaje jeho slovo, vrýva si do svojho srdca a keď sa proste vlastne modlí v tej láske vlastne Bohu a láske človekovi, tak potom Boh, on vlastne uzdravuje, on vlastne zdvihne človeka. Ale aj chorého, alebo už ak nie makého, tak on vlastne nejak, v tom ho zdvihne, on vlastne čo urobí vlastne Boh, lebo on je duch. A čo je také dobré ešte tej modlitbe, to je to, že začneš vnímať toho ducha. Budeš ho vnímať, ako vychádza z teba vlastne tá moc toho ducha. Tá moc tej lásky, že ako vychádza, ako sa dotýka človek. A potom mi sa to veľmi ľúbi, keď počujem toho človeka, že ako sa upokojuje. Viete, také upokojenie vlastne prichádza na človeka. A ja to vám preto hovorím, pretože to slovo má obrovskú moc. Viete, moc má takú, že prvom mňa to zachráni teba zmení, teba chce naučiť poslušnosti, ten duch, to slovo, a potom cez teba chce iných vlastne viesť tomu, aby aj oni milovali slovo, aby aj oni boli poslušní slovu, lebo to ich zachráni, keď oni budú poslušní vlastne slovu, lebo keď sú poslušní slovu, tak to slovo očistí ich srdce, to
nie len krv Pána Krista ťa očisťuje, ale aj to slovo, ono očisťuje, posvedzuje to tvoje srdce. Ono ťa činí hodným, to slovo Božie, aby sa mohol volať synom Božím. To slovo všetko robí. Preto Pán Ježiš hovoril, že áno, že on je synom Božím, že on prišiel z neba. A vlákem tak ukazuje, alebo teda hovorí, že prečo mi neveríte, keď ja vám hovorím pravdu. Viete, ale prečo mi vlastne neveríte, keď ja vlastne vám hovorím pravdu, alebo teda aj o otcovi, keď vám čo ukazujem. Prečo mi neveríte? A veľakrát Pán Ježiš, keď tam hovorí tom Jánovi, tak oni mu nehovorili, tí ostatní, ktorí to iba počúvali, nehovorili mu, ale vlastne sa akoby spotili, alebo teda nechceli prijať to, že on je Boží syn, alebo tak. Pretože oni si predstavili Božieho syna nejako ináč. Že on bude nejaký iný král, on bude nejaký iný človek, ktorý bude mať múdrosť takúto, že on bude viesť vojny, alebo všelijakú inú múdrosť bude ukázať. Som si naposledy čítal, tak tam oni očakali takého, ktorý bude tak robiť, ako král má vo zvyku. Viete, že vytiahne meč a to bude taká jeho spravodlivosť, to bude taká jeho moc a takto vlastne, že to bude. Ale keď prišiel Pán Ježiš, viete, a namiesto koňa išiel na oslovy, namiesto toho meča mal slovo, viete, a všetko mal pravý opak, tak im to, aspoň podľa mňa, tak im to vlastne nejako nevyhovovalo, alebo nerozumeli tomu, viete. Proste boli takí zatvrdnutí, nechceli sa na to povedať tak jednoducho, viete, že proste, že to je takto, že Boh má aj takúto moc. Viete, nie len mečom, keď človek chytí meč do ruky, ale aj obyčajne, keď človek hovorí slovo, že to je meč, viete. A tak aj teba, aj Pán Ježiš učí aj mňa, že pre teba tvoja zbraň, tvoja, čo teba zachráni, tak to poviem, pred nepriateľmi, je meč ducha, je slovo Božie, to ťa zachráni pred tvojimi nepriateľmi. To, keď si vrieš do tie slova Ježiša, keď sa do svojho srdca a chceš bojovať takto, na kolená, keď sa modlíš doma, v komórke a tam, keď vyťazíš ten meč a chceš tam, ak sa to povie, šermovať, alebo teda ho proste začneš riadne s ním pohybovať, alebo teda robiť, viete, tak potom začnú sa vlastne nejaké veci vlastne vidieť. Bez toho, aby si vyťahol ten meč a aby si ho ty nepoužil, tak nebudeš zachránený. Ale ten meč nejako musíš zobrať do toho, ktorý má ten meč. On vie bojovať, nie ty, ty si ho prijal od niekoho ten meč. A ten meč si prijal od niekoho, ktorý bol hrdina. On bol ten, ktorý vyhral nad svetom, zvíťazil nad svetom. Pretože bol poslušný Bohu, Pán Ježiš, hovoríme Pánu Ježišu Kristovi. On zvíťazil nad svetom. Preto je napísané, že čo zvíťazil nad svetom, že je naša viera. Tá viera v Božie slovo, tá viera v ten meč toho ducha. Že ty si vril si tie slova do srdca, stal si sa múdrym, stal si sa, ako to povedať, záchrancom, nielen, že ty si zachránený, ale stal sa záchrancom aj pre tých iných, pretože aj iným môžeš pomôcť s týmto slovom. Iným môžeš priniesť pokoj, iným môžeš priniesť také svetlo skrze tento meč, skrze to slovo vlastne Božie. A nemusia oni byť spálené, nemusia byť ohnivom jazere, ako sme tam čítali, že tam v 8. verši, tom liste Pavla Židom, ale tá, ktorá rodí trvenie a bodľač, je nesilca a je blízka zloročenstva, ktorej koniec je, aby bola spálená. To hovorí o zemi, že zem, že bude spálená, pretože sa tak asi robí aj teraz, že keď je zem zlá, tak ho potom spalujú, alebo všetko to zle vypálené, aby potom tam, keď čo dajú, mohol priniesť nejakú úrodu. Viete? Ale keď je tá zem dobrá, tak ho nemusia spáliť. Stále, lebo prináša úrodu, prečo by ju spalovali. Viete? Ale ja vám to len preto hovorím, len tak zamysleli, alebo teda, aby to tak vrili viacej do svojho srdca, že aké to je cenné, aspoň u Boha to je veľmi cenné, keď ty si mu verí, keď ty sa ho vlastne držíš. Nepozeráš sa na toho, ale ty sa pozeráš na seba, pozeráš, skúmaš seba. Nepozeráš sa na toho iného, keď ty sám máš nejaké, keď máš ivierko, ty voľky. Pozeráš sa na seba a vidíš, že Pane, možno ostatní sú takí, ale ja, nezáleží mi, že ako oni, ako čo oni robia, ako ťa oni poslúchajú, ale ako ťa ja poslúcham, čo ja robím, alebo aké mám ja, akom duchu som ja, teda. A to ma zaujíma. A mne to dal taký Boh vlastne pokud, keď som sa tak veľmi trápil, ja som tak videl na sebe, že som sa trápil, keď som videl, že ako som sa musel drať, v tom teréne, viete, keď som išiel do teréne, keď som išiel, ako mu hovorí Božie slovo, ma zavolal a on vlastne ako zle sa mi odďačil, viete. A videl som, že nemôžem urobiť podľa seba, keď on mi začal nadávať, a teraz aj ja jemu,
Však on ma zavolal a ešte ma aj nadávka mi poslal vlastne kade ľahšie. Viete? A teraz ako mi to malo padnúť, keď on ma zavolal, on ma pozval, že som tam vlastne prišiel, modlil sa a keď som mu povedal čo z Božieho slova, ako bolo napísané, tak to nechcel vlastne prijať. A potom ešte som bol vyprevadený alebo odvedený von z tých jeho domu a s nadávkami a výhrážkami a s kadečím. A vyťažšie, čiže som sa bol zachovať tak, že a ty mne tak, tak aj ja vlastne tebe inako. Ale ja som tam videl, že som sa zabojoval, alebo zápasil som. Chcel som, aby tam bol Pán Ježiš Pán, aby naozaj som bol jeho syn, aby som naozaj, ako on ma naučil, som tak vlastne to použil, aby som tak aj urobil. Potom na čo som čítal, keď som tak podľa toho vlastne neurobil. A keď som teda potom videl tých ostatných, že čítajú, ale že nerobia, a pritom najdôležitejšie je to nie, že čítať, ale urobiť je dôležité. Pretože čítam možno od rána do večera, ale keď podľa toho to na seba neurobím, tak potom je mi to na nič. Je to také suché, je to bez života. Ale keď to ty čítaš a potom to aj naplníš, urobíš podľa toho slova, potom to má život. A ty vidíš tú slávu Božiu. Ty vidíš tú slávu, ktorá bola na Ježišovi Kristovi, ktorú mal Pán Ježiš. A ty vidíš, že tá sláva je úplne o ničom inom. To je sláva, ktorá je čistá. To je sláva, kde sa dá žiť. To nemáš slávu ako zo sveta, že máš nepokoj, máš stresy. Nevieš, z akej strany ťa môže niečo udrieť, alebo čo môže zaútočiť na teba. Nemáš istotu v sebe, že či máš teraz pokoj, či nemáš pokoj. Ja keď aj včera som sa rozprával s tým, čo aj my sme tu na prenajme, a tak tu som mu pomohol také železo zdvihnúť, viete. A on stále, viete, on nemá pokoj, viete. Stále on tak hľadá, že a kde nájde pokoj. Tak už aj na dovolenky prestal chodiť. Viete, a hľadá, kde by mal pokoj, volá robotníkov, aby mu išli pomôcť ku nemu na dom, alebo tam, a že on nemá pokoj, že ešte aj tam, že musí ísť ďalej, ako je žiar a pre robotníkov, a že nemá pokoja nikde vlastne. Viete, ja som mu, viete, sa tak pozrel, a už vedel, že čo mu chcem povedať. Viete, tak potom sme sa tak rozlúčili a ešte som posledný, on išiel po svojom. Ale ako ďakoval, že a ďaká Bohu, že teraz akurát si teraz prišiel, že ďaká Bohu. Ja vám to preto vlastne hovorím, pretože ľudia, ktorí majú aj nejaké také veci, ktoré sú na tomto svete, majú ich dosť, ani oni nemajú pokoj a zháňajú, kde ten pokoj nájdu. Pretože sa boja, prídu o toto, straty a mínusy a nemá to ešte nazvať, viete. A boja sa o to. A hlavne to myslení nemajú to, že idú hore, ale tá starosť ich tlačí dolu, idú do smrti, idú na smrť, budú spálení. Viete, pretože neprinášajú úrodu dobrú. Toto všetko vám preto vlastne hovorím, aby boli taká dobrá pôda. Aby kto, ktoré keď príde slovo Božie, tak aby ona prinášala úrodu. Vlastne aj veľkú úrodu. Nie len takú, že tam dáš tam slovo, aby prinieslo úrodu veľkú, viete, ale ty to musíš tak prijať, že áno, ja to prijímam tak, že to priniesie takúto úrodu. Veľkú úrodu, to znamená, že ty už sa modlíš za to, že keď prídu tie situácie, ktoré sa ma ukážu, či si naozaj sa naučil voľa čo od Ježiša Krista, tak tam naozaj budeš robiť podľa Ježiša Krista. Nebudeš tam nadávať, nebudeš tam prítať, nebudeš mať slova, ktoré majú neveriaci. Alebo poviem to podľa Biblie pohania. Že ako oni hovoria, a tak aj ty vlastne budeš robiť. Ako oni robia, aj ty tak vlastne budeš robiť. Veľakrát mne doslova ma nútili k tomu častejšie, keď som išiel takým blízky na návštevu a vypí si. A keď si nevypíješ, tak tam ma nahnevaš alebo sa urazí, viete. A hovorím, viete čo, ale ja nepijem, je tam ukázané bolo, že žiadny opilec nebude do kráľovstva Božieho, viete. Potom veľké, keď nadávali pri mne a nadávali, neboj sa, ja ti nič na to nepoviem, ja si nahnevam, len mi povedz, alebo stačí, keď to zopakuješ po mne, viete. Ale ja hovorím, nie, ja to ani opakujem, po tebe nebudem. Hovorím, nie som papagaj, že všetko, čo mu povedia, tak ten papagaj taký je nemúdry, že on to zopakuje. Viete, pretože to je zviera, to je nemúdre. Zviera nemá samo od seba rozum, kým ho niekto človek nenaučí. Preto Adam musel dať každému zvieraťu meno a on musel s nimi spolupracovať nejakým spôsobom. Pretože zvieratá nemajú rozum samé od seba, viete. Ale človek vlastne dáva rozum, alebo človek ho naučí i voľačenie. Ja to preto hovorím, pretože aj ty a ja nemôžeme robiť tak, ako nám ľudia povedia slova a teraz aj ty povieš, že to slova zopakuješ. Alebo teda svet na teba nejako zatlačí a ty hneď urobíš vlastne podľa toho sveta. Ako vlastne
ako na teba príde, ako na teba útočí nejakým spôsobom ten svet, aby si naplnil nejaké žiadosti telesné, alebo aby si proste niečo zlé urobil, nejakú zlú, nejaký zlý skutok. Lebo Božie slovo ti ukazuje, ako ty máš žiť, aké skutky ty máš robiť, ako máš hovoriť, ako máš všetko, čo máš robiť. Duch Svätý to mi ukáže vlastne. Tam aj Pavol hovorí, že ja som skrze zákon zomrel zákonu, aby som žil Bohu. Viete? A teda ty, kým nezomrieš, ako to povedať, zákonu, ktorý je na svete, to znamená, ty musíš zomrieť, aby si žil Bohu, pretože ty nebudeš mať ten Boží zákon vrti v sebe, tú lásku nebudeš mať, tak nikdy zákon zo sveta nebudeš podporovať, ale nebudeš ho poslúchať, budeš proti, budeš zbúre voči zákonu, tak to poviem, neviem to ináč vysvetliť, ale zbúre voči zákonu tedy nebudeš, keď budeš lásky Ježiša Krista. Najprv musíš zomrieť, teda svetu, musíš byť mŕtvý vlastne pre svet, proste musíš byť mŕtvý vlastne pre svet, aby na tebo nemal moc, a keď budeš mŕtvý pre svet a nebude mať tebou ten svet moc, tak potom tá láska Božia, ona bude robiť to, že ty budeš ten do toho sveta prinášať život. Budeš prinášať svetlo toho sveta. S tou láskou. Pretože na všetko, čo je, je láska. A ty do toho sveta budeš prinášať len väčší zákon. Väčší alebo zákon, ktorý prináša život človeku. Viete? A to je taký, čo ti do Boh dáva vlastne. Máme zákon na svete nejaký, aby bol nejaký poriadok, bez toho by sa nedalo žiť. Viete, bol by chaos, ale zároveň aj Boh má dáva zákon, a to je zákon lásky. Bez tohto zákona ty možno budeš žiť na svete podľa toho zákona tohto, ale tam u ňoho kráľovstve, v tom väčšinom kráľovstve nebude žiť u ňu, pretože u ňoho je zákon takýto. A ty prvé teda musíš zomrieť tomuto svetskému, telesnému, a to nie je tak, že aby si sa zbúril voči nemu, a naopak ty musíš preto zomrieť, aby si uveril Pána Ježiša Krista, aby si teda jeho prijal, to jeho slovo, lebo on ťa učí, aby si nie bol z bure, aby si nešiel proti ním, ale on sa učí to, modlí sa na tieto vrchnosti, modlí sa na tie zákony, za tie vrchnosti, za tie moci, modlí sa za to. Viete? A to je tá múdrosť Božia, to je ten zákon, ktorý je nad všetko. Zákon lásky, to je zákon ducha života. Ja vám toto preto hovorím, pretože táto láska, toto slovo Božie, preto je také mocné, proste má obrovskú moc, pretože takýto rozum ti to dá. Možno ti vám to poviem, a že oni sú takí poslanci, alebo neviem, aký, čo tam všetko majú tie vlády, to parlamente, alebo neviem, čo to všetko tam sú. A jedni povedia, že oni sú takí, druhý povedia, že oni sú takí, a keď budeš hovoriť, ale oni sú požehnaní, pretože Ježiš ma tak učí. A to si im povedal, Bože, aby boli požehnané vo srdce. Srdce, ktoré je múdre, ktoré je správne, vlastne sa rozhodol správne urobiť. A ty sa budeš modliť za to ich srdce. Nebudeš sa modliť za to ich telo, viete, ty nevidíš, ale ty sa budeš modliť za to ich srdce, aby za tú ich dušu sa budeš modliť. Aby Boh na ňu pôsobil, aby Boh sa jej dotýkal. Viete, a aspoň mne to tak Pán ukázal, a vidím, že keď mne povedali veľké kolegovia, a do štrajku, a malý plat, a zväčšiť plat, viete, a pomer, zatlačíme na neho, a na tú vrchnosť. A hovorím, že nie, vôbec, že keď mám takto, tak to preto, lebo Boh to tak dáva. Dovoluje to preto, lebo to takto mám mať. Keď bude cieľ som mal zvýšené, tak budem mať zvýšené. A nikto o tom nezastaví. On keď čo bude chcieť, on je duchom, on je mu všetko možné, on pohne tými vecami nejakým spôsobom a bude mať zvýšený vlastne ten plat. Prečo sa vykusujete telesnou mocou o to, čo nedosiahnete? Raz keď povie, že nie, tak nie a nič tým nespravíte. Viete? A viete, tam taký ľudský vymysel je taký, že boj a vojny a štrajky a kadejaké takéto veci, a to diabol takto klame, aby bol síce o ich telo postarané, ale tá duša vlastne, ona zomiera, ona ide na smrť, tá ich duša. Ja vám to preto len hovorím, aby to bol taký v nás, najmä v nás, aby bol taký poriadok vo veriaci, že aby sa nešli, aby nešli do zbory, či v robote, alebo doma, alebo neviem ako. Viete, ale aby boli také poslušnosti, aby sa podriadovali zákon Božiemu, čo je láska. Láska je to, čo ťa učí Pán Ježiš. Láska je učí to, láska je vlastne to, ten zákon lásky je to, aby si ty bol v duchu a aby si mal ten život, ktorý ten Duch dá. To je to, aby si ostrieľal tie prikázania a tam ti ukázaný, že takéhoto ducha je Ježiš a takýto život ti on prináša. A ty toto máš vlastne prijať, máš chodiť v takomto duchu a v takomto živote. Keď ho takto budeš robiť, budeš svetlom solou, nebudeš potupovať si na človeka v sebe, nebudeš ho tam križovať, nebudeš ho tam
trápiť, ničiť, alebo nemá to vám ešte povedať, hambu mu robiť. A naopak, ty budeš robiť všetko preto, aby to slovo Bože, ktoré je v tebe, ten syn, to slovo života, ktoré je v tebe, aby bol na slavu Božiu. Aby ten duch, ktorý on chce, naplnil Božiu, aby si mu nezamerám, si aj ty spolu s ním naplnil to slovo. Pretože Duch Svätý, on na to je, aby ťa uvádzal do pravdy, do každej pravdy. A tá pravda je to, aby si mal každý deň život. Aby si bol každý deň živý, silný, duchovne urodzený. Ale nemám to ešte ináč mám povedať, že aby si bol duchovne v dobrej kondícii, aby si ty mal to myslenie také, ako ti Ježiš hovorí, ten základ, aby si mal vybudovaný, aby si stál na tom pevnom, na tej pevnej zemi. Aby keď čo príde na teba, aby sa ti nepohol, aby si obstal. A Duch Svätý, keď vidí, že ty obstojíš, že ty sa zapieraš, že sa naučil, že si sa usiloval o to, aby si to bol naučený, tak potom on ťa viacej, ak to povedať, nie naplní, ale zmocní ťa aj do iných vecí. Dá ti tam silu, dá ti tam vieru, priťahne ťa viac, ten Duch Svätý. Budeš viacej s ním vieru, viacej budeš poznatý Ducha a Duch Svätý bude viacej pracovať cez teba. Keď ty urobíš to, čo ťa on vedie. A to je to učenie Ježiša Krista, to je to ten základ. Duch Svätý chce, aby si mal základ, aby si mal na čím stáť, poďme ty. A keď ty budeš mať dobrú zem, tam na čom ty stojíš, tak potom on bude robiť vlastne viac vecí cez teba. Viac ti dá, tak to poviem, viac ti dá ten Duch Svätý. Nie, že by ti ho nechcel dať, ale ti on nemôže dať preto, lebo tá tvoja pýcha, to tvoje ego ti to nedovolí. Nedá sa to. Viete, keď má človek ego, tak tam už má nejakú vlastnosť, má tam niečo a nemôže mať aj iné. Viete, a keď človek to zaprie, bude bojovať pred tomu svojmu ja, egu, tak potom Duch Svätý divá, čo môže dávať. To je to, som povedal, že človek musí zomrieť svetu. Musí zomrieť svetu preto, pretože svet má nejakú slávu, svet má voláčo, svet nejaká tu je pýcha a človek, keď sa narodil, viete, tak už ten pých rástol, už rástol v tom egu, tej sláve také telesnej, zemskej. Viete, a človek si to aj nevedomí, ale stále to má, viete, v sebe, aspoň ja sa tak uvedomujem, že tam tá taká pícha, tam stále tam je a musím keď nie bojovať proti mne. Musím aj ukázať, že akú slavu mám teraz a akú slavu, že nechcem, že viete, musím to každý deň tak bojovať proti tomu. A musím ukázať, že tu je slava Ducha, že tu je slava Pána Ježiša Krista. A tá slava je v tom, že on zmenil to myslenie. Viem, že už táto slava, že bola pre mňa temnota, že bola pre mňa, že ma viedla na smrť. Tá sláva. Že ja som nedal slávu Bohu, ktorý ju dokáže niesť, ale ja som dal slávu sebe. Viete, a mňa to tak cítilo. Mňa to dobre robilo. Viete. A potom, keď som o tú slávu prichádzal, tak ako nie o slávu som prichádzal, ale o život som prichádzal. A cítil som sa slabší a slabší a slabší. A som prišiel do takého stavu, keď som začal cítiť smrť. Viete, a všelijaké veci. A preto ja vám toto hovorím takou túžbou, aby sme mi nikdy neokúšali smrť, alebo nejaké trápenie, alebo starosti, čo ťa tlačia dolu. Ale aby si cítil život, alebo všetko preto, aby si nie bol múdry tak, ani tak telesne, ale ak máš byť tak, buď aj telesne múdry, aj to je potrebné, ale duchovne, aby si bol múdry. Aby sa bol dokonalý v tom duchu. Aby si chodil podľa toho Páneša, podľa toho slova. Aby si v tom bol dokonalý, v tom myslení, aby si vedel, že teraz, keď je takáto situácia, tak to urobím. Ježiš tak to urobil, ja tak to urobím tiež. A nepozeraj sa na to, že sú obrovské vlny, obrovské vetry. A prichádza lejak a neviem, aké zlo vidíš, alebo niečo tam vidíš. Ja som tak urobil, že som, aj preto som napísal, že strach, hroza, keď to je veľké, proste, ja som nie vyvýšil Pána, aká sláva, viete, akú mal moc, ale to všetko, čo som tak vnímal, to iné, viete. A potom Pán mi tam ukazoval, že a čo som tam vyvýšil, koho som tam ja ukazoval, že čo je tam veľké. A Pán Ježiš hovorí, že môj otec je väčší od všetkých. Viete, Pán Ježiš hovorí, že nikto nás nemôže vytrhnúť z ruky môjho otca, hovorí Pán Ježiš. A potom koho som tam vlastne ukázal, vyvýšil. Viete, preto vám to hovorím, pretože bolo to pre mňa nie dobre, som musel z toho spamätávať a trvalo mi to nie deň alebo dva. Pán mi odpustil, ale ja keď som si tak uvedomil, Pán, čo som to ja urobil. Aká hanba, až som tam hovoril tamtomu o tomto, že aké to je, ja neviem ešte všetko. Aká hanba, ako som ťa ponížil, Pane, zmiluj sa nado mnou. A veľmi som prosil dosť dlhý čas za to, že Pane, zmiluj sa. A potom tak som bol toho vyslobodený, alebo tak som na to, kedy prišiel som o takú vinu, keď som začal ostriadiť o slovo.
Viete, keď som začal vyjadriť tom slove, čítal som to slovo, lebo som nechcel tak vyvyšovať tie, to súženie, alebo to, čo som vnímal tedy, hrôzu a strachy a kedy čo možné. A potom tak ma Pán naplnil s tým slovom, že potom som išiel medzi veštice, potom som išiel tam, kde luštia skály a robia kedyaké také tie, čarodejstva, viete. A potom Boh ma poslal medzi nich, viete, jedna tá žena, ktorá to robila, predtým bola taká, ešte prichádzala, a ja som sa jej bál, viete, tej ženy. A som bol veriaci, a ja som sa jej bál tej ženy. Ona prichádzala, viete, a už keď prichádzala, tak som sa jej bál, pretože mi povedal, že ona je takáto a že ona takúto moc vlastne má. A ja som sa jej bál, viete, pretože slovo Kristovo nepribývalo. Ale potom, keď som už bol naplnený slovom a už som vedel, že Pán, že takýto, povedal som už viacej troška aj tú jeho moc, pomyslím to slovo jeho, a potom som už normálne prichádzal tam, kde je tá žena. A tá žena už vlastne hovorila o mne, že sa jej nepáči, už hovorila tým blízkym, že už nejako nevyhovujem. Predtým, keď som sa jej jabal, to jej to vyhovoval. Ale ako nám už videl, že už som sa neoddialoval od nej, že už som tam bol normálne medzi nimi, medzi tými vešticami, ako aj ona, kde bola, tá hlavná, viete, tak už vlastne povedala tým ostatným, že jej nevyhovujem, viete. Ale potom zase o nejaký čas, keď tam prišiel, tak vlastne podala mi ruku, viete, podala mi ruku. A potom vlastne, ako som jej podal ruku, viete, sme si podali ruku, to bola žena, viete, tak odo mňa stiahla rýchlo tak preč ruku, viete, a povedala, že odíď odo mňa, viete, že choď preč odo mňa, že už mi ruku nepodal, že si taký a taký, mi povedal. No proste nejakou mocou, alebo tak. A čo by toto vlastne hovoril. Ale to nebola sama, že pred neviem kým, to je podľa pred všetkými. Kúknete, tam boli moji svokrovci, bola tam moja žena, viete, to bola tam oslava taká, a ona mi to pred všetkými vlastne povedala, že odiš, máš už takéto a takéto, viete. A tí všetci vedeli, že ja patím Bohu, že ja proste ho nasledujem. A že prečo ona vlastne nechcela vlastne tú ruku vlastne mi poriadne podať. Že iba tak podala a potom hneď ani na chvíľku tú ruku nemala na mojej dlani a hneď ju dala vlastne preč. A že ty si takýto a ja zistia, čo som sa ja predtým jej bál, tak ona sa potom už nebála. A hneď tej chvíli vlastne odišla a ostali tam len jej muž a jej deti. Ale ona vlastne odišla. Potom jej muž povedal, že sa mi ospravedlnil, že vieš čo, že prepáč, ale že ona moja žena takáto, že aby som to vlastne nebral zle, aby som sa neurazil. Jej muž vlastne to povedal. Ale potom zase znova som sa s ňou s touto ženou stretol a už mi ani ruku nechcela podať, nič. A už sa ma tak bála, že sa mi nepozrel, viete. A ja som nevedel prečo, ani za čo, viete. Ja som vedel jedno, že tá žena neurobila nič dobre. Pretože ona svojom mužovi, doteraz to tak robí, že ona keď voľa čo ten muž jej neurobí, tak ako by ona chcela, tak potom ona použije nejaké také svoje metódy, také čarodejstvo nejaké, viete. A doteraz to majú také normálne v tej rodine, že to takto vlastne tam chodí, viete. A ja hovorím preto o tomto, pretože to je tiež nejaká duchovná moc, alebo tiež je to niečo, čo ľudí vlastne akoby, čím sú zajatí, alebo čím sú oklamaní. Takým manipulovaním, že oni volať, čo dokážu, alebo že to takto je, a že toto je pravda, toto je život. A v tých vešteniach a horoskopoch a neviem, že tie všetké reklamy sú kadejaké, viete. A to všetko je klam, to je diabol za tým, a tým človekom vidí, že aha, problémy mám a dávajú ma to dole, ale neuvedomí si to, že ja potrebujem život. Toto, čo ja robím, to mi prinesie telesný zisk, ale to je na málo čo užitočné. Ale Boh mi prinesie večný život, dá mi život nový. A keď som im to tam hovoril, tak niektoré to zmenili. Viete, tá jedna taká, čo má blízko k mojim svokrovcom, čo je suseda, tak tá tiež bola, veštila takéto nastavenie, aby on to tak robila, že ešte iní k nej prichádzali a platili vlastne za to. Ale ona vlastne toho vzdala. Mala okolo asi 60-70 rokov, tak bola ako plus minus. A viete, ona bola, ona taká bola nadšená z toho, že ako Ježiš učí, ona to povedal, že ona to ešte nikdy nepočula. A to som nevedel rozprávať, to bolo ešte horšie, ako som jej to hovoril, viete, a prijala to slovo, a ja som tak čítal, ako teraz vlastne som vám prečítal. A povedala, že ešte to nikdy nepočula, že takú môže ešte nikdy to neprečítala tak, ako vlastne, že vtedy, keď som jej to čítal z toho slova. A ja som tam videl to, že Božia, to Božie slovo už má obrovskú moc. Preto o tom stále hovorím, pretože Boh mi už vtedy ukazoval a zároveň každý deň mi ukazuje, že som mu verný, že môžem sa mu držať. Pre mňa to je veľké niečo.
keď ja môžem mať jeho za prvého, za poklad, za odmenu, každý deň. Predtým bol môj poklad moja žena, moje deti. Sám sebe som ja bol pokladom. Ja som si myslel, že moje nohy ma uživia tomu, že budem mať futbal, budem mať peniaze, budem bohatý a pôjdem do takej krajiny a budem mať pokoj, viete. A potom, viete, prišli nejaké také pokušenia a kadejaké veci a choď tamto a však tam už ma takto zarobil. A na čo to nás robíš za toľko, to je na hanbu. A nehanbí sa tej tvojej žene doniesť takýto peniaz, keď tam už má takýto. A potom, keď tá moja žena, keď sa stretol s nejakými mužmi, alebo s učiteľmi, čo ešte v škole, čo ma učili, trénovali a počúvala to, že tam by som mohol mať toto platené izbu a toto a toto a keď ona počula, aké veci tam sú, áno, áno, zoberme to a tam sa by ma dobre a kade čo môže žiať a nelúbíš tie naše deti? A takto by bola tá moja žena na začiatku. Hovorím, nie, toto pán vlastne u nás nechce, neboj sa pán poženával čo tu. Ak budete sa posledať od nás skrze ten futbal, tak to by vlastne tu pán Ježiš. A tak to aj bolo vlastne, že prichádzali mi tie zmluvy z iných, viete, stačilo len zo pár čiarok urobiť, viete, a mohol som ísť inde. A mohol som ako keby telesný zisk mať nejaký. Ale Boh mi ukázal, že telesný zisk, on ti síce priniesie nejaký úžitok, ale by to na málo čo dobré. A takto, viete, keď som prijal duchovný život od neho, prijal som od neho bohatstvo, viete, od pána, tak to je úplne na všetko dobré. To znamená, že to nie je dobré len pre mňa, ale aj pre moju ženu, aj pre moje deti. Že im to dáva život, dáva im to lásku a tá láska len dáva silu, aby sa nebali smrti. Aby sa nebali ničoho, čo na nich vlastne prichádza. Väčšinou to je tak, že ja musím bola čo im povedať a vtedy sa neboja, viete. Ale ja vám to preto vlastne hovorím, pretože tá láska, ona je obrovská, ona má moc svoju. Tak, keď, viete, neviem, či ste mali takú skúsenosť, určite áno, keď vám nejaký človek nadával, preklínal vás. A teraz, keď ste mu vypovedali, že pokoj ti, alebo pokoj vám, a že takým pokojom si vlastne k nemu pristúpil, tak úplne ten človek buď na teba ešte viacej vyletel, viete, ale potom sa aj tá ukázala sláva Božia, že ty si dieťa Božie, a kto je on, alebo teda sa upokojil a ty si videl aj tak slávu Božiu. A tam si mohol vidieť, že pán spolučinkuje, alebo teda robí vovačo cez teba. Ja som tam veľakrát mal, že som povedal pokoj ti, a ten človek, čo mi nadával, preklínal ma a že ťa idem zbiť a počkaj, ti ukážem, viete. A možno ti prídu myšlienky a položí tú svoju silu a položí. Však aj pán, že má také pokušenia a položí svoju silu, položí volačo. Zostup z kríža, ak si syn Boží. Alebo skoč odtiaľ to z toho chrámu, viete, na to kríde, keď ho tam diabol zaviedol. Skoč dole, či napísané, že anjeli ťa ponesú, viete. A pán Ježiš povedal, že odiť sa tam. Viete, pretože nebudeš pokúšať pána svojho Boha. A ja vám to vlastne preto hovorím, pretože pán Ježiš vedel to rozsúdiť, pretože bol láske. Tá láska, ona musí byť prepalovaná ohňom. Ona musí si niečím prejsť, aby bola naozaj skutočne láska, ktorá je rídza, ktorá je naozaj láska. Ak je v láske nejaká špina, láska je nejaká špina, tak vždy bude prichádzať oheň. Oheň bude prichádzať. A preto, keď by to pán ukázal, že prečo prichádzajú tie súženia, aké tie veci, to preto by tá láska bola prepalovaná. Aby tú lásku, ktorú som ja uveril, ktorú som prijal, aby naozaj bola vo mne láska. Veď sa ona je láska, ale keďže prichádza do človeka, do mňa, tak v mojom srdci ešte tam nie je voľačo, ako to povedať, nedokonalé. Voľačo tam ešte nie je niečo, čo tá láska nechce. A preto to musí prísť, aby tá láska tam bola iba ona. Aby tam bolo nič, žiadna špína. Preto musia prísť tešie také prepalovanie, aké je čo možné, viete. A preto vám chcem, ako aj Pavol vždy hovorí, že radujte sa. Vždycky vám, zase vám hovorím, že radujte sa. Vždycky vám musíte sa radovali. Ty si musíš mať jeden poklad, a to musíš mať poklad Pánu Ježišu Kristovi, a ty musíš každý deň ísť do toho pokladu s tým, že toto je moja radosť. A musíš sa z toho radovať, musíš ukázať, musíš sa tam, ako to povedať, musíš skúmať ten svoj poklad. Musíš tam pozerať celého toho pokladu. A čo tam všetko máš? Aké to tam je? Musíš to tam vžiť do toho pokladu. Neviem, či si tak mali, ale vo filmoch to tak väčšinou bývaš, keď tí ľudia nájdu poklad, tak z toho vôbec je teší. Sú to nejaké peniaze, je to nejaké zlato, sú to nejaké veci, ale oni sa takto už tešia a radujú, aké mali naozaj väčší život. Viete, keď si to ty máš väčší život a ty sa z toho musíš radovať. Ty sa raduj z Pána Krista. Keď si chorý, keď nemáš hlas, keď
ty bol, čo prežíváš, aké tlaky máš, raduj sa vždy Pánu Ježišu Kristovi. Keď žena útočí, alebo muž na ženu útočí, že deti volá, čo urobia, alebo rodičia volá, čo urobia, alebo bratia, sestry volá, čo urobia, ty bratov, sestra volá, čo urobíš, vždycky sa má ten veriaci, ktorý je v Kristovi Ježišovi, ktorý je v Ježišovi, vždycky sa má radovať. Pretože ten Duch Svätý, ono k tomuto vedí. Radosť, tá duchovná radosť, keď ty máš tú radosť a si vycvičený tej radosti, vieš, uvedomuješ, čo tá radosť dokáže robiť, tak tá radosť, ona urobí to, že ty nebudeš pod vládou smutku tohoto sveta, alebo nebudeš zahrnutý do smutku, alebo keď svet bude smútiť, tak ty smútiť nebudeš. Keď svet sa bude akoby plakať a báť sa a niečo všetko, tak ty nie, ty budeš mať radosť. Pretože ty budeš mať poklad Kristovi. Ty budeš vedieť, že ty máš odmenu, ty máš nasýtenie Ježišovi Kristovi. On je tvoj poklad. A ty v ňom hľadáš, ty sa v neho tešíš z toho Pána, že sa ako z pokladu, ktorý si našiel a ty nepotrebuješ nikoho a nič viac. Moja žena stále, keď také mala také situácie, také časy, obdobie nejaké, viete. A keď mi Fulova čo povedala, tam ja to dokázalo tak rozhodiť, tam ma to dokázalo vytočiť, že som veľakrát zrešil. Viete, a padol som, a bol to úplne taký hlúpy, vlastne páda hriech. Ale potom, keď mi už Pán dal taký väčší a väčší rozum a viac chcel, aby som rástol, tak som prišiel potom do takého stavu, keď tá žena dačo povedala, moja konkrétne, tak som tam naplnila radosť obrovská. Viete, ona dačo povedala, predtým ako ma vytočilo, tak taká radosť ma naplnila a povedal som dobre. A odišiel som z toho príbytku na miesto, určité, a tam som sa tak radoval, som tam začal tlieskať, ja som začal spievať, tak mňa radosť naplnila. Predtým som bol taký smutný, taký nervózny, viete, a teraz, že ako to bolo, ako to dovoluje tá moja žena toto urobiť. Ale už to, ako keď ma už Pán vycvičil, keď ma už Pán zobral do tej hrsti, aj v tejto čiastke, tam sa už radoval. Viete, už aj doteraz tu tak mamšky už aj veľa čo hovorí, alebo čo, to je strašná radosť naplnila. Preto mi strašná, pretože ja začnem tlieskať normálne. Viete, že tá moja žena, čo bola taká nervózna, tak s ňou to tak urobí, že ona možno má nervy, ale hneď jej to vyhodí úsmev na tváru. Viete, hneď môj syn sa pridá, viete, a hneď je tam, čo bola vtedy taká, no taká, akoby také zlo z tej strany, tak tam príde také občerstvenie, akoby od Pána. Pretože, viete, Pán má, viete, tam to jeho kráľovstvo, aspoň čo som ja odkúsil, keď sa modlím, viete, keď sa modlím k nemu, tak a keď si tak uvedomím, že ja som pred tým trónom milosti a pred tým trónom, kde on sedí, ten Boh, ktorý je svätý, ten Boh tam, kde Jan musel padnúť a bol ako mŕtvý, viete, a tak uvedomím, tak ja vás tam vnímam, že to tam je radosť. Ja stále, keď chcem plakať, tak Boh mi nedovolí. To, čo tam je, mi nedovolí plakať, viete. Ja tu, keď sa modlím, najmä doma, aj tu, keď sa modlím, a tu nás to mám také, no, že proste sa tak, ako povedať, tak nie, že obmedzím, ale tak beriem na vedomie to, že tu nie som sám, viete. Ale keď som v komórke a viem, že moja žena spí a viem, že tá moja žena spí, keď ma zaspí, tak že môžem vlastne hovoriť aj hlasnejšie, aj moje deti, keď zaspia, že môžem hovoriť hlasnejšie. A tak sa tak už odreagujem v tom, že o Pane, konečne môžem prísť z teba a pozri sa, ja dávam tú svoju dušu pre teba, pozri sa, viete. A takto nejakým spôsobom tú svoju dušu vylejem pred ním, ale ja tam ukúšam stále na radosť. A Boh vidí, ja chcem plakať. Nie, možno aj za seba, možno aj za mojich blízkych, ale za to všetko, čo som ten deň vnímal, ako som musel zápať, ako som musel bojovať, ako sa modlím za tých ďalších s tým plačom. Nie slovami, ale plačom sa modlím za tých bratov, ktorí voľačo nemajú dobré v tom živote, ktorí nechcú čítať, nechcú vnímať, len srdce mať. Nie sú citliví na to slovo. Oni si myslia, že to je len slovo. Prejde, spravím si fajku, prešiel som dnešné čítanie, dnešné zhromaždenie a idem domov. Ale to o tom nie je. Veď to je o tom, že ty čítaš, ty ide to zhromaždenie na to, aby si rástol, aby si silnil, aby si mal večný život, aby si bol svetom, aby si bol slávou nebeského Otca. To je o tomto. Viete? A telesne, ty máš byť takom myslení, máš byť telesnou, že tom, že moja múdrosť alebo môj život je z ducha. A čo týka toho tela, tak to máš mať od tato, po tato. Máš mať obmedzené, že telo od tato, to tato, po tato si môžeš dovoliť. Viac už nie. Ale Duch Svätý, on musí prevziať vládu na celý tvoj telo. Teraz ešte toto vám chcem povedať. Viete, neviem, čo bol horý, alebo čo to bolo, ale predtým som mal tiež nejakú nádku, alebo čo. Ale teraz vlastne mi odišiel hlas.
predtým som sa nestažoval, viete, nemodu sa Pane uzdravá, alebo čo, pretože som vedel, Pane, tak od telo si odpočinie a ono uzdraví, no to je tak urobené, že keď si odpočinie to telo, viete, naberie tú novú silu, aspoň ja som tak mal aj predtým, keď som vnímal nejakú, že som chorý, aj napriek tomu som dal nejaké vitamíny, tak som vedel, že si musí oddychnúť a potom znovu bude normálne. Myslím tak, že by jednomu dostatočne tomu, aby bych tiež robilo nejaké veci. No, robilo nejaké veci ako predtým. Ale teraz som prišiel ohlas. A ja som nevedel, že som bol v situácii, keď som prišiel ohlas. To som ešte v živote nemal. A hovorím teraz, Pane, ako si, čo si má hlas oddychnúť, alebo čo tam oddychuje? Nemal som to múdrosť a vedomo, že ako teraz to, čo s týmto bude. Viete, ja som mal sice horúčky, mal som aj nejaké iné veci, ale a napriek tomu som chválil Pána, veď už to prejde. Ja som ho chválil, ale keď som ho už nemal ako chváliť takto hlasom, viete, už bolo ťažšie, som musel tak myslel, viete, ho tak chváliť. Ale veľmi som bol zameraný na to, že Pane, ako bude hovoriť Tvoje slovo? Čak, ale môj život je Tvoje slovo, môj poklad je Tvoje slovo, čo bude teraz, ako to bude teraz, viete. A tam začal modliť, nemohol som sa takto, aby, viete, tak zvukom, a tak myslel tak modlil Pánu, že Pane, urobol čo, prosím ťa. A ja som sa nemohol na to, aby ma Pán uzdravil, ale za to, aby som mohol hovoriť Jeho slovo, viete. Ale potom Pán bola čo urobil, uzdravil ma, viete. A ja som bol vďačný za to, že hlas mám, horúčky som síce mal, kašel som síce mal, sopli ste stiekali, aj stiekajú troška ešte, viete. Ale hlas mám a z toho sa vlastne robím, to je moja vlastne taká radosť. A ja toto všetko vám preto len hovorím, pretože, viete, keď diabol príde na to, že ty chceš spoznať moc Božiu, že chceš spoznať tú Jeho lásku a ideš do toho slova, že ty vieš cestu, že ty si prijal tomu, ktorý hovorí, že toto je cesta, poď na túto cestu a poď za ním takto. A diabol, keď to uvidí na tebe, že ty ideš do tej Biblii, nie na to, že si to prečítal a urobil si tú fajku, alebo zhromaždíš si, bodaj si takú fajku, ale na to, že ty chceš z toho mať život, z toho slova, že ty chceš zobrať to slovo do svojho srdca, chceš robiť podľa neho. Tak to diabol už to nedovolí. To musíš to vedieť a ja som to tak, potom, že to bolo tu povedané, že diabol to už videl všetko preto, aby si to ty nemal, ale si tak to nerobil. Aby ti možno naháňať strach, mohol byš mať problémy, starosti, súženie, ale ty práve v tom nemôžeš sa báť. Nemôžeš ty súženia v tom tlaku alebo všetko, čo budeš, nemôžeš len tak ostať. Ver Pánovi stále. Drž sa toho slova. Čo si čítal, tak sa ho drž. Možno by si keď aj padneš, ale stále sa drž toho slova, že Boh je, on je veľmi dobrý majster, veľmi dobrý učiteľ je Boh. A on vie, že keď ty sa k nemu vinieš, aj keď si padol, ale vinieš sa k nemu obrovskou mocou, obrovskou takou túžbou, sa k nemu vinieš, že už nechceš padnúť, že už chceš ísť viac do posvetenia, tak Boh uvidíš, čo urobí, že on tam zastaví hovača. On tom duchovnom svete urobí to, že diabol už tam nebude mať tebou mohu absolútne žiadnu moc. On to zastaví, alebo proste bola čo urobí, ja to neviem opísať. Ale tam bola čo urobí, že tam už nikdy nezrešíš. V tej čiastke bude ťa určiť bola čo inom a inom vlastne možno diabol ťa bude chcieť zastaviť alebo čo. Preto vám to hovorím, pretože som mal veľké problémy s nadávkami. Viete, ja každé moje druhé slovo bolo nadávka. Keď som bol počul nadávať, tak už potom to bolo také, že bolo akoby jedno. Ale akonáhle ma Boh vyslobodil, lebo som veľmi, ja viem, že preto urobil, pretože videl moje srdce. A len kvôli tomu, že videl túžbu, viete, že ja chcem podľa toho slova vlastne robiť. Ja som vedel, možno som to ešte tam neprečítal, že tam nadávačne budú kráľstva Božieho, alebo tieto už také tie múdrosti, alebo toto, ale som vedel, že sa nepatrí, že veriaci by to nemal robiť. Veriaci mal byť dokonalý a tých základov, aspoň tých základov. To ostatné, čo už je, tak už keď aj tam, tak to už je taký, že už má rozum vo všetkom. Že dostal z Kristovu, tak to poviem. Ale tie základy, on musí mať pevné, on musí mať nepohnuteľné. Keď čo príde, on nemôže byť ako ten, ktorý ho chcel vlastne oklamať. Ten, ktorý je človek, ako ten duch. Duch, ktorý nadáva, viete. Tak on sa nemá vlastne oklamať, alebo čo týka aj iných vecí, úplne všetkého. Nemôže sa ten veriaci neoklamať. Ja vám to preto hovorím, pretože človek, alebo teda ty a ja, tam máme byť svetlom solou. Pán Ježiš to tam učí nenáčetku, to Matúšovi. Matúša stále opakujem, ja to preto, lebo to je, ja som to spomal sám na sebe, to je základ, taký základ, to je, keď na to naozaj, keď sa to naučíš a príšť do srdca, ty budeš mať slávu Božiu, ty budeš mať život, ty sa už nepohneš na veky. Ja to viem podľa seba, že koľkokrát sa mohol padnúť,
ale Boh všetko urobil preto, a to len slovom, že ja som nepadol, a to len pre neho, že on tam bol. On tam slovo bol. Ja som to slovo mal v sebe, vrité, viete, a ja som vedel, Pane, toto takto hovoríš do tejto situácii. A stal som na tom, že Pane, takto je to napísané, tak to musí byť. A ja som ešte nič neurobil, ale on potom zakročil nejakým spôsobom, čo urobil, viete, a zrazu v tom tlaku som videl, ja som obstal, ani som nevedel sám ako. A potom som mu vydával to svedectvo, že áno, že tam som zvíťazil, tam som zvíťazil, tam som zvíťazil, ale popri tomto Boh môj zvíťazil, nie ja. Viete, to on mi dal len okúsiť, či jasnočne to víťazstvo je. A tak si predstavte, že ako, ešte toto chcem na to vyspovedať. Že Boh, keď poslal toho syna svojho na svet, Pána Krista, on nezvíťazil nad telesnými, viete, nad ľuďmi. On nezvíťazil nad týmto, a ináč aj nad týmto zvíťazil. Či múdrosťou, či tými vedomosťami, alebo už hodičím telesným, on zvíťazil nad svetom. Pretože nikto nemal múdrosť takú, ako mal Ježiš. Ale duchom, on čo zvíťazil v prvom rade, to bolo nad diablom, nad smrťou zvíťazil Ježiš. On ukázal svetu, alebo teda veriacim ukázal, alebo celému svetu, lepšie povedané, ukázal, že on premohol smrť, on premohol svet Ježiš. On premohol to myslenie, ten zákon tohoto sveta, on premohol. Pretože zákon sveta, on je takýto a není tam to, že to je večný život. Ale zákon Ježiša, zákon Ježišov, to je tá láska, to je to, že on volá, čo robí, volá, čo hovorí, volá, ako žije, a to je večný život. Viete? A toto vlastne nám prišiel Pán Ježiš ukázať, že takto sa bojuje proti tomu zlému, proti svetu. Preto Ježiš hovorí, že ja som premohol svet. Dúfajte vo mňa, že máš v ňom veriť, máš v ňom dúfať, máš sa na ňom nadejať. Máš stáť v ňom, v tom slove, máš na ňom byť. A keď nie si, tak krič a pláč, pretože od tebe ide o život. Ty môžeš byť tam spálený. A neviem, či ste to tak, neviem, či ste niekedy popálili, viete, to nie je nič príjemné. A nie sa tak stiahne, viete, keď sa človek popáli. Viete, to je bolesť. A tá si predstav, to máš telo. A tá duša ešte viac citlivejšia, alebo viac je ešte taká zraniteľnejšia, ako mám ešte napovedať. Viac tá duša vníma, ako toto telo. Viete, tá duša, možno ty si to neuvedomuješ, ale keď aj ty vo čo robíš, vás to všetko pamätá, ona vie. Proste všetké veci tam uložujú do tej tvojej pamäti. A to je si predstav, že tá duša, keď má byť spálená, alebo má ísť do ohnivého jazera, tak to tam nič nie je príjemné, to tam je utrpeň, tam je bolesť. Viete, ale tá duša, keď tam pôjde do tej slávy Božej, to tak to bude pre ňu taký relax, je to bude pre ňu zraj. Vlastne tam, vlastne u nebeského Otca, tom jeho prívidku. Preto to len hovorím, nie preto by ste mali nejakú múdosť alebo čo, lebo to by bolo na málo dobré, ale na to, že na tom, aby bol taký mocnejší tom duchu, aby keď bola čo príjeme do nejakých situácií, alebo čo budeme prežívať, či už tak alebo tak, aby tam rozmýšľali tak, ako Ježiš by rozmýšľal. Keď Ježišovi povedali toto, takto nejako, tak Ježiš nechval tak ako oni, viete, on sa schval ináč. Napríklad, keď tam tí farizeovi, alebo zákonníci, alebo keď bola čo mu hovorili, viete, nejaké učenia, viete, tak Pán Ježiš povedal, nie, že áno, máte pravdu, alebo nemáte teda pravdu, on im povedal o Otcovi nebeskom. A tak sa ukázalo potom, že oni ho nepoznali, nebeského Otca, že oni ho neznajú, že oni sú otroci hriechu. A zrazu, čo oni možno si nemysleli, že tí ostatní, ktorí to hovoril, že oni sú otroci hriechu, tak to ukázalo cez Ježiša Krista, že oni slúžia hriechu, viete, a nie sú slobodní, a Ježiš mi to ukázal. Ale Ježiš hovorí zároveň to tom Jánovom, tom evanjeliu Jánovom, že keď vás Ježiš vyslobodí tento slovo, ja keď vás vyslobodím, tedy budete skutočne slobodní, Ježiš hovorí. Tam to v Jánovi to máme napísané, to evanjeliu. A preto je dobre, keď si tým slovem, pretože ten Ježiš, ten duch Ježišov, on ťa vyslobodí od hriechu. Keď nemáš slovo v sebe a ty nedávaš na pozor, ale sa nechaj sa akoby oklamať niečím, to tvoje srdce, alebo už hoci čo, počas sa oklameš, tak potom už nie si v tom duchu Kristom, si v duchu už podľa toho, akým sa nechal duchom oklamať. A preto je dobré, keď ti hovoria, nadávaj, a ty povieš, nie, ja budem žehnať. Keď ti povedia, ja neviem, čo máš urobiť, ale ty povieš, nie, ja budem takto, ako ma Ježiš naučil. Podľa situácií veľké to záleží. Vám hovorím, že kolegovia doslova mi tak vyzývali, nadávaj, až sa ma tak ščupli, viete, tak senka toho, že nadávaj, že ja ti nič nepoviem, len povedz, alebo zopakuj to len po mne.
Hovorím, nie, že ja nechcem zomrieť, aký som bol hlúpy, keby to zopakoval po tebe. Hovorím, keby si to povedal papagájovi, tak papagáj by ti ako odpovedal rád po tebe, ale hovorím, ja nie som nejaké zviera, ja som človek, ktorý som uveril Pána Ježiša Krista, ktorý už nie som, že ako ja chcem, tak ja budem hovoriť, ale ako duch hovorí, tak ja budem robiť podľa ducha, nie podľa teba. Preto vás chcem veľmi pozbudiť tomu, že ja viem, že my sme takí, ako to povedať, zamilovaní do Pána Ježiša Krista, boli takí viacej ešte. Viac taký nadšenejší z Ježiša Krista, že my ho ešte celkom nepoznáme, ešte nevieme, že on je taký, vieme, že on je takto, čiastky, ale nevieme o ňom všetko, nevieme o ňom, že aj, že, ako to, to srdce ešte jeho dokonale nepoznáme. Nevieme, aká je dokonale tá jeho láska. Vieme, že on má nejaké, podľa slova, že on je taká, ale nevieme, čo on nám všetko, ako to povedať, čo nám všetko robí, aké podstaty dáva tebe, dáva si tá láska, aby si nejaký život, aby si mal nejaký charakter vlastne, aby si mal takéto srdce, viete. A tá láska, keď vlastne, keď ti toto dá, tak ty, keď toto máš, tak si správne, ale keď to nemáš, keď sa nemáš oklamať hocičím, hocijakým duchom, tak nemáš tú lásku, alebo si sa nemal, alebo si spíšnil, alebo si sa nemal oklamať niečím a niekým. Moja žena takisto, keď som čítal Božie slovo, ona čítať nechcela, ale potom neprestala nadávať. Furt nadávať, moja žena, viete, ja som nerád toho Tobiasa, som bol už veriaci, a ja som nechcel, aby to Tobias počúval. Viete, také tie nadávky a tak. Lebo som vedel, že Boh mi dal syna, aby bol mi na pomoc. Viete, aby mi pomáhal, do pomoci vlastne. A ten vlastne, potom prišiel čas, keď sa na to modlil, dokonca som išiel do postov, za to, aby sa vlastne udialo v jej srdci, aby sa vlastne tam pohlo, aby tam bolo zasadil niečo, aby tam vyrástlo, aby to prinieslo úrodu takú, že tam nebude na jej srdci sedieť duch nadávky, ale duch svätý, ktorý bude cez ňu prinášať dobré veci cez jej ústa. Viete. A potom prišiel čas, keď zostala neuvedomoval, kedy moja žena prestala nadávať. Viete. A zrazu, čo som tedy videl, že proste nadávky, teraz vidím to, že čo ja robím, čo ja hovorím, tak to aj ona robí, aj ona hovorí. Viete. A ja tam vidím takú moc Božiu, že pochvala, čo urobil. Ja vám toto všetko len preto hovorím, pretože toto slovo Božie, ono, keď sa ty modlíš a keď si v tom slove ty prvom rade, tak ono bude robiť aj iný. Aj s inými vlastne to, čo s tebou vlastne robí, vlastne to slovo. Bez slova vlastne Boh nič neurobí, bez slova. Aj keď tam aj Mojžiša, tak Mojžišovi tiež hovoril slovo. A Dávidovi tiež hovoril vlastne slovo. Väčšinou, čo som, aspoň čo si pamätám, prepáč, nie som tak často v starej zmluve, ale čo si tak pamätám, keď som učítal, viete, že väčšinou slovom vlastne Boh vlastne hovoril k tým prorokom. Slovom väčšinou to urobil. Viete, a preto aj vám chcem hovoriť, že ja som tak sám spoznal túto to slovo, že ono je to najlepšie pre človeka. Není to o tom, že najlepšie je to, že ťa Boh požehná a dá ti, ja neviem čo všetko, viete, to pre teba bude najmenej. Pre teba to nebude mať hodnotu, to čo ty máš, myslím tu na toto svete. Pre teba to len bude také, že to mám, aby si bol svetom slovo aj tomto, alebo teda aby bol teba postaraný, alebo teda Boh, aby sa staral o teba cez toto, alebo aj iné vlastne niečo. Ale ja vám to hovorím preto, pretože toto pre teba nebude poklad. Práca, žena, deti, svet, a neviem čo, to čo pre teba nebude nič. Auto, viete. A to pre teba nebude poklad. Ty pre teba bude poklad Pán Ježiš, tá jeho láska bude pre teba poklad. Pretože budeš vedieť, že tá láska oživuje. Z toho lásku, keď pristúpiš niekomu, ktorý tú lásku nemá, tak on zacíti, alebo teda on uvidí voláčo, čo je živé. On to uvidí, on bude pritiahnutý životom, duch svätý bude sa ho dotýkať, že toto je život, viete. Moja žena, neviem, ako ste ju poznali, čo ste ju poznali predtým, aká bola, ona nebola ako je teraz predtým. Ona ma musí od rána aj až do istej hodiny, keď už spím, počúvať, čo ja hovorím. Ona musí počúvať to, čo ja chválim Pána, musí počúvať to, čo ja kážem Tobiasovi každý deň. A to musela, koľko rokov sme spolu, ale každý deň to musí vlastne počúvať. Viete, neviem, či by ma toľko volal do videa počúvať, že ráno začnem, viete, aj keď som robil, tak im, ale keď sa vrátim, tak potom žene, alebo teda Tobiasovi, a ono to vlastne vádza, viete. A potom toľko, čo už má ona, tak potom už ani ona nechce niekedy, ale potom to ona hovorí mame, otcovi, a potom kamarátkam, keď idú vôjde spolu von, alebo tak, viete, a ja vám to len preto hovorím, pretože som mu nakazil s týmto, viete, s tým, čo som mal ja. Ale je to preto, pretože to nebolo na zlé, to bolo na dobré, pretože to slovo sa musí šíriť.
alebo ja mám takú túžbosť, aby sa to slovo Božie šírilo, či už tak alebo tak, ale sa musí šíriť to Božie slovo. Šíriť sa to slovo má v tom zmysle, že to prináša človekovi život. Život a pokoj. A toto vlastne človek musí mať. Aspoň Duch Svätý má tú túžbu pre človeka dať toto, že aby mal ten človek vlastne život a mal pokoj, aby túžil po Bohu, aby túžil po Stvoriteľovi, aby bol Stvoriteľ, aby bol s Bohom, ktorý sa stane. Ja vám to prepáčam, ja nemám takú, ešte rastiem v tom takej tej múdrosti, neviem to tak ešte vysvetliť, viete, ale ja pomyslím v tom, že ten Duch Svätý, on je taký dobrý, taký je priateľ, ktorý ťa nikdy nechá, aby si bol ty sám, alebo sám. On ťa vždy vie takou láskou ťa naplňa, takové láske ťa chce naučiť, aby si mal večný život, aby sa mal dobre, aby si odpočil, aby si, ako povedať, aby si proste mal to, čo má Boh, tak to povedal, aby si toto mal. Boh, on sa nikoho nebojí, on sa nebojí absolútne ničoho a nikoho. A toto vlastne Duch Svätý chce aj tebe dať. Boh sa raduje a Boh je láska. A Duch Svätý ti toto presne, túto istú slávu a moc z toho nebeského sveta, alebo z nebeského kráľovstva ti to chce priniesť a dať ti to, aby si to ti okúšal. Ja vždy, keď radšej večer zaspávam, keď zaspávam v tom, že Pane, ja zaspávam tam pri tebe, tam, kde sa predstavujem, viete, večer, že pri jeho nohách, že viete, že tam, kde mám nohy, tak zaspím, ale som pri ňom, keď sa zobudím, tak hneď sa na ňo pozriem, viete, a mám obrovské svetlo a že som hneď pri ňom. A keď sa zobudím, tak sa zobudím do Božieho kráľovstva. Viete, že znovu som pri ňom a znovu idem v ňom a chodím vlastne v ňom. A ja vnímam takú radosť vždy za tým, že ja to preto takto vlastne mám, pretože ja, keď mám to zjavenie, tak on tam padol k jeho nohám, viete. A ja tak tiež mám, že Pane, ako by som to stále videl, tak chcem pri tvojich nohách, aj keď večer zaspávam, aj keď ráno vstávam, tak len pri tvojich nohách, viete. A to ma potom vedie, keď ráno vstávam s týmto takýmto myšlienkami, tak to ma vedie potom do takej miestnosti, kde nikto nie je, a tam sa vlastne modlím a tam už recitujem, pretože ho milujem. A mám s ním vzťah teda. Preto vám to hovorím, pretože vo vzťahu viete, prichádza také štádium alebo určitá doba, keď tam prichádzajú také skúšky do toho vzťahu. Ja som tak všimol na mojom vlastne vzťahu. Čiže tam prichádzajú určité veci, aj na ženu, viacej na ženu to prichádza ako na muža, skúšky, ja som tak všimol, že také útoky, ako keby také prehozdívanie, alebo také skúška, ako keby. Či naozaj miluješ toho muža a ty muž naozaj miluješ tú ženu, viete, také skúšky tam vlastne prichádzajú. A takisto teda, nie som hovoril o telesných veciach, ale takisto prichádzajú také skúšky aj takom duchovnom vzťahu, tvoj vzťah s Bohom, tak tam tiež prichádzajú také skúšky. Či miluješ ty toho ženícha, alebo toho páneša, ty sa naozaj ho miluješ, viete. A také skúšky tam prichádzajú a potom ešte aj tak ináč, že môžu sa tým modlíš, ja neviem za čo, za pokrm, za jedlo, ja teraz iba vymýšľam. Vláčo, viete, aby si mal každý chlieb, dajme tomu, hej, a ty sa na toto modlíš, a on to hneď nemá, no teraz aké myšlienky ti prídu na toho páneša, keď si máš s ním vzťah, alebo keď ty čítaš to slovo, aké myšlienky ti na ňo vlastne prídu, dobré, alebo zlé, alebo keď ti prídu tie zlé, a hovoríš, áno, je to tak, že on sa o teba nestará, alebo, viete, ale ty keď povieš, nie, môj Boh sa mňa stará, on mi dáva každý chlieb, a ja nebudem len žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádzke z ústa Božia. Viete, a si z tej viere, že Boh sa o teba postará, tak on to je dobré, to ti nesie život. Ale keď takáto skúška príde a ty povieš, áno, on sa nestará a ideš podľa seba a robíš podľa seba a ani nič, on ti dáva čo na srdce a ty nič podľa toho neurobíš, tak potom, viete, potom sa oddiaľuješ od neho. To je srdce také zatrhnuté a ty vlastne poznáš tak Ježiša, že on sa nestará, viete. A on sa stará, Pán Ježiš, on vždycky urobí aj to nemožné pre teba, aby sa o teba postaral. On si na to môže povedať, hoci čo? Všetko sa to môže povedať. Ja vám preto chcem tomu pozbudiť veľmi, že aby sa modlili, aby tá milosť jeho, aby ešte viacej prúdila do teba, do toho srdca. Aby si ešte viacej tým mohol dobre robiť. Aby si mohol byť lepšie, ako si robil doteraz. Lebo čím viacej milosti ty máš, tak ty máš viacej Pána Krista. Milosť Božia je rozliatá, ona je všade, hocikedy, hoci kto môže prijať, ale nie všetci ju tak príjmu, že nie žijú. Robia podľa tej milosti. Tak aj Pán Ježiš hovorí, ako robte tak iným, ako chcete, aby vám Boh to robil. Tak činite. Vlastne. Ako chcete, aby vám ľudia činite, tak aj vy im činite. Tak to vlastne myslím. Preto si chcem pozbudiť, aby sme viac brali tú milosť. Viac brali, pretože milosť, viete, a pravda, to je Ježiš.
On bol plný milosti a pravdy. A teraz, keď ty príjmaš od neho ten tvojho charakter, tvojho myslenie, tak príjmaš milosť a príjmaš pravdu. A ty si v nej plnší a plnší a začneš žiť podľa toho. Začneš robiť voľačo podľa toho. A keď aj ty voľačo potom robíš, aj iní ti potom tebe prijali milosť. Aj iní sa mohol zachovať tebe nejako. Boh si to tak ako, on to tak urobil, on to tak nadstaví v tom živote, viete, lebo on má moc zase aj do telesného života človeka, aj keď je duch, a on voľačo urobí tak, že aj tebe voľačo prijali milosť. Niekto som to spomínal, keď sa mi stalo z auto, keby to koleso vyletelo, viete, čo bolo také záhadné pre mňa, najprv nič a zrazu, viete, som videl, keby voľačo letelo niečo. Ale, a potom tam prišla tam taká žena, ktorá bola veriaca, viete, ona bola, neviem sa to povedať, no proste bola záchranár. A ona tam vlastne prišla, ako vyšla okolo, a ona mi, že ona to rada robí. Viete, že rada pomáha vlastne ľuďom, že je veriaca, začal by sa tam rozprávať. Nie tak, lebo som tam musel rýchlo sa hýbať, vesty nasadzovať také veci, viete. Ale začal, toto som vlastne od nej prijal, že ona bola veriaca a preto vlastne pomáha, viete. A tam ošetrovala vlastne, proste hovorila s tým mojim blízkym, ktorý som vlastne bol vlastne tam v aute. Ale pomohla vlastne. V tom ale nemusela, išli učiť aj iní lekári, pretože to bolo ako je Bystrica, viete, a tam, v tých cestách. A tam boli iní určite lekári, ktorí tam vlastne boli, viete, ale nikto nezastavil, len táto vlastne jedna žena, nikto iný nezastavil. A to preto, ja tomu tak verím, povedal, že sa ponáhla do nejakej nemocí pomôcť inej vlastne nejakej žene. A ja sa povedal, že za tú modlitbu, za tú ženu, aj za tú ženu, ktorá za ktorou ona išla. Že Pane, prosím ťa, aby si aj ty, aj teraz, ja neviem, ako ona je, čo jej je vlastne, ale je tam to aj tvoje slovo, ju oživí, tam príde tvoje slovo, aj spolu s tou ženou. A som sa vlastne takto nejako modliť. Aj keď som prežíval taký tlak, viete, z toho, čo sa udial, že koleso mi vyletel, som to videl, viete, ako lietá rovno na mojej strane. A ja vám to preto hovorím, pretože potom aj vám bude prejavená milosť. Že nič sa nestane, ani len vás hlavy sa vám neskriví a nikomu, kto bude s vami na posádke, keď som bol v aute, tí blízky, nikomu sa nestane, ale takto vám Boh dá do cesty, ako tak mi nedal tú ženu, ktorá išla do nemocnice, aby inej žene vlastne išla pomôcť. A verím, že proste bola tá žena, proste, že bolo pomôžené nejakým spôsobom. Preto to hovorím, pretože to je pre mňa to veľmi dôležité, keď viem, keď niekomu prídem, tak mu chcem pomôcť. Ako mne pomohol Boh, tak chcem jemu pomôcť tomu človeku. Ako mňa zachránil Boh, že som nadával, preklínal, hazardoval, minial peniaze na papier, viete. A viacej som o toho investoval, ako som aj získal, a viete, aj tak to bolo, viete, tak vlastne, keď mňa z toho zachránil vlastne Boh dokonca od cigare, od iných vecí, tak aj ja chcem, aby aj iní boli tak v tom zachránení. Čom ja som bol zotročený, čom ja som bol taký otrok, čo ma dávalo dolu, tak chcem, aby keď mňa v tom zachránil Boh, aby aj iní sa dali zachrániť. A najmä, keď sú vlastne veriaci, pretože u veriacího to má byť zrejme, že je vyslobodený. U veriacího to je normálne, že je vyslobodený z tohoto, z tohoto, z tohoto. Však svedectva to je ako občiansky preukaz. Aspoň ja neviem, ako by som bol, ja keby som bol niečo ho kázať alebo tak, to ja vždycky musím vyťahnuť z môjho vecka alebo z môjho srdca občiansky svedectvo a preto to som Božie dieťa. Pretože Boh mi, on mi ukázal naozaj, že on je skutočný. On sa mi zjavil, ja som ho videl, ja som viem, že on je naozaj si vlastne nebeský otec. A jeho slovo, že on je takéto obrovské, má moc to slovo. Bez toho občianskeho preukazu, bez toho svedectva by som nebol nič. Viete, preto aj Ján Krstiteľ prišiel vydať svedectvo o Pánu Ježišu Kristovi, to je veľmi dôležité. A teda aj pre teba musíš mať svedectvo, musíš sa modliť, aby si mal, ako tak vo vzťahu majú ten pár, alebo tí muž a žena majú tam rôzne situácie, všetci, čo možné prechádzajú a spoznávajú sa a prežijú všetky zážitky spolu, tak isto musíš aj tých s Bohom všetci, čo možné prejsť. Všetci, čo musíš spoznať svojho Boha. Či už dobrom, či zlom, ale musíš ho chváliť, musíš vedieť, že on je so mnou, že on je ja. Veriaci som preto, pretože on verí, že on je so mnou. Viete, keď si neveriaci, tak neverí, že Boh je s tebou. Veriaci si preto, pretože verí, že tam, kde si ty, je Boh. Je jeho slovo. Preto chcem veľmi tomu pozbudiť, viac aby tak vytesali to svoje srdce, alebo tak nabrúsili viacej to svoje srdce. Viacej nabrúsili, alebo keď ty vyťahneš ten meč, aby sa aj ten, ktorý ku tému prichádzaš, ty ho budeš len vyťahovať, ale on sa už musí zlaknúť. On musí zistiť, kto je silnejší. Musí,
musí vedieť, ten jeho duch musí vedieť, že aha, to je takto. Naposledy som prišiel na návštevu mojej mame, viete, tam boli ľudia takí, ktorí boli pod drogami, viete, mali v sebe drogy, aj promíle, aj alkohol, ale mali aj drogy. A boli muži, viete, tak bolo, neviem, čo viete predstaviť, garzonka, domáci tam boli 4 alebo 5, viete, ale plus muži tam boli okolo 4 a 5, takže dokopy garzonke boli 10 ľudí. Viete, ak som prišiel mojej mame na návštevu, viete, tak akože ja som bol taký zarazený, že čo to tam má byť, viete, že 5 domácich a 5 mužov, ktorí tam nemalo vôbec čo hľadať, ktorí dokonca boli pod pomylom alkoholu a dokonca ešte aj droga, vlastne, že mali drogy vlastne v sebe. Ale viete, keď som tam prišiel, tak som nemal, ja neodmýšľal som tak teraz, že ako toto vlastne tak dovoluje, alebo tak, viete. To potom, aj toto vám poviem potom aj to ďalej, čo som, keď myšlienky vlastne prichádzali. Ale vám toto chcem povedať, pretože títo muži boli dospelí, keď ma videli, ako prichádza, keď som povedal, že pokoj vám, ja som vyštávam taká dlhšia chodba, viete, a potom sa tak odbočí a potom je až izba, také divné to urobenie, to najadre, viete. A potom, keď som išiel na tú chodbu, ako som kázal, hovorím pokoj vám, viete. A ako som povedal, už pokoj vám, tak už všetci hovorí, že ticho, že už keby nie tu, že keby prišiel, viete. Ale keď som tam prišiel, tak sa tam posadili všetci na posteľ, aby sa tam sedeli, mi to pripadalo, ako viete, keď proste kúžiť vtáče, viete, sa sadne na ten pod a čaká a pozerá a zháňa potravu. Viete, tamto ako vtáčiky sa tam posadali na posteľ jednu, 10 ľudí sa tam posadalo a čakalo, že na čo ten keby vlastne, že prišiel, viete. A neobrúsim mu tam, že čo tam oni robia alebo nerobia. Ale preto som na to spomenul, pretože šami sa postavili po mojom kázaní, nie im, ale tým blízkym, keď som hovoril, sami sa postavili a odišli vlastne s tebou. A povedali, potom vlastne príde, viete. Ale ja vám to preto hovorím, pretože môj duch, vlastne ja tomu tak verím, vyhnal tých mojich nepriateľov, viete. Aspoň ja som tak k tomu uveril, takto som to vlastne ja vlastne mal. Že duch, môj priateľ, vyhnal týchto mojich nepriateľov. A už potom, keď som ja odišiel, že tam nebol nikto, kto by mal takého ducha, viete, takého priateľa, ako som mal ja, tak to už bolo na nich, to už tam potom bol muž, ktorý si to mal vlastne nejako spravovať. Ale potom tá moja blízka osoba hovorila, a či si nemohol opraviť ty poriadok, či si nemohol ty volať čo povedať, alebo tak, viete. A ja hovorím ešte, ale Duch Svätý ma tomu tak neviedol, aby som ja tak chytil jedného zakrý, druhého zakrý a von vyhodil. Viete, hovorím, Duch Svätý ma tak neviedol, Duch Svätý ma viedol tak, ako som vám povedal, tak ma Duch Svätý viedol. Ja to nebol, že by som plný nie moci, že také telesné moci, ale ducha, a to ja nemôžem hovorím. A hovorím, ale ja som nebol pánom toho domu, alebo, ako som by to tam bylo, no hlava, že som tajmul ja, že to bol môj príbyt. Hovorím, tam je muž, koľký som povedal, že je jej, teda muž, že aby on vlastne vačo urobil. A že on, čo to je najmo, vlastne ona vlastne vypovedal sa na tom. A teda som to vlastne povedal, tak sa na mňa nahneval. Viete, že som nemal vačo vlastne urobiť. A tam sa pýtal pána, hovorím, pánišu, čo by si urobil na mojom mieste, keby toto od teba vyžadovala tvoja matka, viete. A pán mi to ukázal, a prečo som ja odišiel, viete, že od matky, viete, že prečo on odišiel, že on akoby, no odišiel od tých príbuzných, viete, že s ním nemal taký, no takéto, že nemusel vlastne prechádzať s takýmito. Čiže keď bol čo chceli, tam museli prizadiť, že nie, zadiš vlastne za ním. A tak toto mi pán ukázal. Tá ma taká radosť naplnila, že a ja musím takú slobodu mať, že musím viacej poznať pána, aby som vedel, aký by bol to prísky, bol čo takýto povie, aby som vlastne dal oklamať vlastne. A učinil by som také svoje moci bol. Ja vám to preto vlastne hovorím, aby sme sa aj boli tak dokonali o väčšine veci, aby vedeli dobre rozsúdiť veci. Šalamún mal takú istú múdosť, aj keď vieme, že potom robil nesprávne veci a tak, ale vieme, že jeho otec bol Dávid a Dávid, on napísal o tom, že on bol miláčik Boží, že Bohu sa ľúbil tento Dávid, naplnil každý jeho vôľu, viete Dávid. Preto Saul bol zrušený a miesto toho Saula tak vlastne prišiel Dávid a ten Saul, neviem, či tisíce padali, ale pri Dávidu padali 10 000, neviem, čo, ako tam bolo písané presne, viete, takže tam bola väčšia sláva. A preto aj u teba, ty keď čo je napísané, tak ty túž po viac, vždycky túž po viac. Keď tam voľačo vidíš, že Peter zabral, tak sa modlí za to, Pane, zachovaj ma od zlého, modlí sa. Pániš hovorí, bdejte, viete, a ty máš bdieť, aby si, a máš modliť sa, Pane, daj mi múdrosť, daj mi sil, daj mi viac lásky, tvoje slovo nech si robí vo mne príbytok. A tam cvičíš svoje myslenie, cvičíš tie svoje, nemá sa to povie ešte lepšie, no,
tie myslové bunky, čo sa tomu hovorí, a cítiš a čítaš to. Čítanie, že ja som tak, čo som aspoň tak skúmal, to znamená vnímať, že ty začneš vnímať. Ty sa toho, ty to proste berieš, to je živé slovo. A ty to berieš, ty vnímaš to slovo. Čiže to nie je len, že to bolo napísané neviem kedy a ako to bolo písané, kde to bolo napísané, neviem kajaké veci. Proste to napísali apoštolovia, ktorí poznali Ježiša Krista. Nie, ty si ho poznal, oni ho poznali. A ty teda, na tebe teda, či poznáš tú moc Ježiša Krista, či tomu uveríš a poznáš tú moc, alebo tomu neuveríš a nespoznáš moc Ježiša Krista. Ja keď som uveril Pána Krista, tak som ešte, nemal som ešte tú moc, až tak som nespoznal. Ale či viac som čítal a viac som tomu vedobril svojom do srdca, tak viac a viac som spoznal tú jeho moc. Viete? A v tomto má byť aj keď ty hovoríš, že nie len že čo hovoríš, ale dôkaz je ducha to má byť, to slovo tvoje. Čiže tam musí byť duch, on tam musí byť celý, ty musíš prijať ducha a musíš chcieť aj ty, ja chcem byť tiež v takomto duchu silom. V takom duchu, ktorý prináša lásku viac a viac a viac. On ráno, keď staneš, sa ťa spýta, a chceš moju lásku? Ja ťa milujem, viac ti ju dám, chceš? Viete, je to tak aspoň, ja to aj vnímam. Žena mi to síce nehovorí, viete, ale vždycky Duch Svätý prichádza, ja ti dám lásku, ja mám, chceš, dám ti, viete. A potom je to prikázaný a vlastne tam recitujem Bohu a mám tú lásku, viete. A preto viem, že mám tú lásku, pretože keď nepriatelia prídu, tak ja mám z čoho držať. Viem, že nemám nejakú nervozitu, lebo nervózny človek preto, lebo nemá. Bude nenasýtený, alebo nemá, viete. A potom aj on vybuchne. Ale keď človek má silu, je čerstvý, je silný, tak on má z čoho udržať. Proste má, on vydrží tlak, keď je človek silný. Ja to mám väčšinou, keď som chorý, tak diabol na mňa tedy najviac ako keby útočí. A nečítaj teda Božie slovo, a tam ho nehaj. Čiže koľko tam nečítajú Božie slovo, viete, a bratia, aký veľký a nečítajú Božie slovo, a nemodia sa, a nerobia toto. A ty prečo čítaš, a fúzi tej Biblii zalepeť nejakú žuvačka, a len tam si, viete, že sa domenie Biblia, tak mi to prípadlo, že lepí sa mi domenie až na ruky, viete, že furt rodrana, či v robote, či doma, furt len tú Bibliu niekedy chytím a otvorím nejak niečo, čo ma tak pán dotkne, tak ho chytím a čítam a čítam. A niekedy sa mi tak už zdá, že to naozaj, že už akoby tak veľa, že to preháňam, ale že viem, že to je Pane, ja viem, že aký som ja, akože ja som tele, že ja som takýto a viem, že to tak nebudem robiť, tak to telo mi premení na dobrú moc a ja budem taký, ako to povedať, no nebudem poslušný, budem neposlušný. A toto ma cvičí také poslušnosti, také, ako to povedať, no že sa podriadujem Pane, tvojmu zákonu, takto vlastne. A ja vám to preto hovorím, nie aby ste boli ako ja, taký nebuďte, ale aby boli ako Pán Ježiš. To slovo je, pretože on má obrovskú moc, ešte raz som to zopakoval, pretože keď má si to slovo takú obrovskú moc, a keď sa ty stal veriacím, tak ukáže tú moc, má to slovo. Ja mu to takto ukazujem, že takto mu verím, keď znášam všetko, čo na mňa príde. Či príde to, alebo to, vždy sa snažím urobiť tak, ako on by urobil. Na mojom mieste, ako by on urobil. A sa tak snažím, Pane, čo by si ty urobil? A potom sa modlím, viete, že Pane, že čo by si urobil? Ukáž mi, pripomeň mi, čo by si urobil teraz, v tejto situácii teraz ty. A keď mi to tak on ukáže, ja to zavnímam, že ma radosť naplní a pokoj, no viem, že áno, tak to teraz urobím. A som si taký istý, mám taký pokoj v tom. Viete, lebo viem, že on sa k tomu priznal. Preto aj ty, čokoľvek budeš robiť, rob to takej viere, rob to vo viere. Pán Šipsa, lebo viere v tom, že robíš podľa neho, nie podľa seba. Lebo človek, keď robí podľa seba voľačo, tak to sa môže tak zatvrdnúť už, či mu to bude už jedno, či bude žehnať, či bude preklínať, či bude nadávať, či nebude nadávať, mu to bude jedno. Ale keď tebe to nie je jedno, keď máš v hlave to, že toto ja nemám, toto ja nesmiem, ja len takto môžem chodiť. Po tomto ceste, ona je úzka, tesná, ťažká, ona je bláznivá pre ľudí, ktorý ma vidia. Bláznivá je pre nich, ale ja idem s touto cestou. Oni nadávajú, pre nich to je dom, pre nich to je život. Ale pre mňa to je trápie, pre mňa to je bláznostvo, toto, že oni nadávajú. A myslia, že to je život. Tak ja som chcel len toto povedať, pretože ja verím, že je túžba Ducha Svätého vlastne je takto živý. Amen. Pomodlím sa ešte. Nebeský Otče, ťa prosím, zmiluj sa. Ty vidíš ešte aj ten čas, ja nám je málo, aby vysvetli to, čo Ty chceš, Pane, nám dať, aby mali tu, na tejto zemi. Už teraz, Pane. Teď ťa prosím, Duchu Svätý, aby si Ty dokonal za mňa, aby si Ty bratom, sestre priniesol pokoj a aby si mi priniesol lásku ešte viac do ich srdca, aby si mi priniesol viac svetla do ich myslenia.
aby si tam zasvietil ešte viac, Pane. Aby tá ich duša bola šťastná, Pane. Ja im to prajem, pretože ty im to praješ, Oče. Ale ťa chválim, nebeský Oče, že si Pánom neba, ale zároveň ako si Pánom neba, ako tam vládneš a panuješ, tak si Pánom aj na tomto svete, na tejto zemi, aj tu vládneš. A tak si nás použi, prosím ťa, ako svoje nádoby, naplň si nás aj svojím slovom. A prosím ťa, aby si nás posvetil ešte viac. Aby si nám dal silu obstať vo všetkom, Pane. Či už máme málo, či máme mnoho, či nie sme nasýtení, či sa nám darí, či nedarí. Prosím ťa, sme ti verní, sa ťa držíme. Nech s láskou, Pane, k tebe sa tak túlíme, ako ten Ján, keď bol opretý na tvoju hruď. Prosím, Pane, aby si aj bratom, sestrám bol poriadok v srdci, aby si im priniesol na pravú mieru, Pane, svojim duchom. Aby aj teraz, ako som to hovoril, pretože ja neviem hovoriť, Pane, ale ty si moja múdrosť a verím, že ty ich všetko ukážeš, čo som to chcel povedať. Nie ja, ale tvoja milosť, Oče. Ťa prosím, miluj sa nad nimi, aj nado mnou. A ukáž svoju slávu tejto cirkvi ešte viac, Oče. A prosím ťa, aby si poslal svojich anielov, aby si poslal tých svojich služobníkov, Pane. Tam, kde nie je voda, tam, kde je sucho, Pane, tam, kde je temnota, tam, kde je smrť a kde je nepokoj, kde sú všetky tieto veci, aby tam mohli priniesť život, aby tam mohli priniesť vodu, prameň, Oče, aby tam mohli priniesť svetlo a všetko to, čo ty dávaš, Oče. Lebo tak je napísané, že svetlo prišlo do tmy a to málo nezadržalo. Tak ťa prosím, aby aj my boli v tvojom duchu, aby aj my takto mohli chodiť, Oče. Do tvojho dám kordínu, Oče, prosím ťa, aby si ich zachránil, aby si ich vytrhol z temnoty, aby si ich zachránil, Pane, svojou láskou, aby si ich pritiahol aj sem na toto zhromaždenie, Pane, aby si zničil všetko zlé, čo by ich malo zastaviť. A ďakujem ťa za tento jadran, Pane, ďakujem, že tam prichádza tvoja moc, tvoje požehnanie, tvoje slovo, Pane, prosím ťa, aby si aj ich pritiahol, aby si ich ponížil, aby si ich oslovil, Oče. Aj teraz za nich ďakujem, aj za všetkých Rómov ti ďakujem, Pane, že ja im prejavol i požehnaný, aby získali večný život, Oče, skrze tvoje slovo. Aj za Slováku, aj za všetky ti ďakujem, že ty národy spojuješ a zachraňuješ svojim slovom. V mene Pána Ježiša. Amen.